Dobrý deň, začíname 7. prednášku bakalárskeho kurzu optiky, ktorý je súčasťou EMO, elektrina a magnetizmus. Toto bude 7. prednáška z 18. a bude sa volať interferencia. Začíname časť fyziky, v ktorej sa svetlo bude šíriť v podstate len vo vákuu a začneme sa zaoberať problémami, ako svetlo interaguje s objektami, ktoré sú menšie alebo väčšie ako vlnová dĺžka. Dĺžka nebude nás zaujímať viacej permitivita, nebude nás zaujímať, z akého materiálu sú tie objekty zložené. Budeme mať niekde nejaký zdroj svetla, budeme mať nejakého prijímača alebo pozorovateľa. Pozorovateľ. No a teda dáme mu do cesty napríklad nejakú štrbinu, alebo dve štrbiny, alebo nejaký objekt, na ktorý to svetlo narazí a bude sa musieť s ním vysporiadať. A prvou vecou, na ktorú narazíme, ktorá je dôležitá, sú vlnové vlastnosti svetla. Vlnové vlastnosti svetla, ktoré práve vďaka interferencii a susednému javu alebo blízkemu javu difrakcii boli experimentálne preukázané. Budeme o tom rozprávať aj na ďalších dvoch prednáškach, keď prídeme k difrakcii. Interferencia je teda jav, alebo je súbor javov, ktorý vzniká pri šírení elektromagnetických vln, najčastejšieho povedeme samozrejme pri svetle, ako dôsledok vlnových vlastností svetla, ako dôsledok skladania vln. Keď skladanie vln, tak si pripomenieme prednášku číslo, myslím, 2, kde sme mali skladanie elektromagnetických vln. Skladanie elektromagnetických vln, takto. Ak si spomeniete, rozprávali sme sa vtedy o polarizácii, rozprávali sme o tom, že keď sa elektromagnetická vlna šíri priestorom, môže mať vektor elektrickej intenzity orientovaný povedzme v smere EX, ak sa šíri v smere Z, ale môže ho mať orientovaný aj v smere Y, EY. No a takéto dve vlnenia, pokiaľ majú rovnakú frekvenciu, môžeme spoločnými silami skladať. Pamätáte sa, dostali sme celkovú intenzitu E rovnú EX plus EY. Ja im dám vektory, aby sme videli, že myslíme na orientáciu. A pokiaľ boli tie dve intenzity vo fáze, vznikla lineárne polarizovaná vlna. Pokiaľ sa líšili vo fáze, povedzme, o pi pol, vznikla kruhovo polarizovaná vlna. Pokiaľ mali rôzne amplitúdy, vznikla elipticky polarizovaná vlna a podobne. So skladaním vln sme teda už zrozumení. Skladanie vln je možné a je dôsledkom toho, že Maxwellové rovnice, ktoré všetkým dejom vládnu, sú lineárne. Ak je teda nejaká intenzita E riešením Maxwellových rovníc, E1 povedzme, tak aj a iná intenzita E2 je tiež riešením Maxwellových rovníc, tak ľubovoľná ich lineárna kombinácia je tiež riešením Maxwellových rovníc. Na tom by nebolo nič čudného. Dôležité ale pre nás je to, že ak máme teda jednu vlnu s intenzitou E1 a druhú vlnu s intenzitou E2, môžeme z nich zložiť vlnu s intenzitou E, ale musíme sa začať pýtať, ako je to s energiou. Ako by vyzerala energia takejto výslednej vlny. Prečo je tá otázka zaujímavá? Vidíme hneď,
pretože vieme, že energia elektromagnetickej vlny nie je úmerná intenzite, ale je úmerná intenzite na druhu. Alebo keby sme sledovali odvodenie hustoty energie, tak by sme prišli na to, že energia alebo hustota energie je úmerná niečomu takému, to ako vektor elektrickej indukcie, intenzity skalárne so sebou samým, ale jeden z nich bude komplexne združený. A táto skutočnosť, že energia je úmerná druhej mocnine intenzity, je vlastne dôsledkom, prečo je interferencia taká zaujímavá. Predstavme si, na rozdiel od tej polarizácie, že budeme mať dve vlny, obe s tou istou frekvenciou omega, bez akéhokoľvek fázového rozdielu, obe orientované v smere osy x. Takže si predstavím vlnu, aby som bol konkrétny, E1 bude vlna E1 s amplitúdou krát E na I KZ, povedzme, aby sa šírila v smere osy Z, minus omega T. A druhú vlnu E2 0, E na I KZ minus omega T. Ako vyzerá súčet E, zabudol som šipky, rovné E1 plus E2. Pokiaľ je E1, pokiaľ sú tieto vlny paralelné. E1 0 je paralelné s E2 0. No to si nakreslíme veľmi ľahko. Máme os Z. Nakreslím si jednu vlnu, ako ide. A teda si predstavím, že tie amplitúdy sú kladné, sú reálne, čiže žiaden fázový rozdiel neexistuje. Tak tá druhá vlna bude vyzerať v podstate napríklad takto. Obe majú naraz maximálne hodnoty, naraz nulu. No a súčet takýchto dvoch vln je potom samozrejme elementárna takáto vlna. E1 plus E2. Intenzita sa teda v pohode sčíta a všetko vyzerá dobre. Problém je ale naozaj s energiou. Energia prvej vlny bola E1 0 skalárne s E1 0. Energia druhej vlny bola E2 0 skalárne s E2 0. Energia ich súčtu bude ale E1 0 plus E2 0. Skalárne s E1 0 plus E2 0. No a keď si ju rozpočítame, dostaneme 4 členy. Prvé dva už poznáme. Ďalšie dva nás nepríjemne prekvapia. Energia prvej vlny, energia druhej vlny a aj hľa niečo naviac. Celková energia, ktorú takáto sčítaná vlna prenáša, je teda väčšia ako energia ich dvoch jednotlivých zložiek. A to vyzerá na prvý pohľad absurdne. Keď naložíte na fúrik 5 lopát piesku a potom ešte 5 lopát piesku, dostanete na fúriku 10 lopát piesku. Nestane sa vám, že by ste tam zrazu mali tých lopát 42.
v normálnom materiálnom svete, ako kde máte hmotné telieska, objekty so svojou hmotnosťou, vždy, keď máte teleso hmotnosti M1 a máte teleso hmotnosti M2, no tak spolu budú mať hmotnosť M1 plus M2. Keď sa vám tieto telesa pohybujú rýchlosťami V, tak celková ich kinetická energia je 1 polovica M1 plus M2 V na druhú, čo je kinetická energia prvého plus kinetická energia druhého. Pekne sa vám sčítajú, nech sa deje čokoľvek. V prípade žiarenia alebo elektromagnetických vln musíme začať dávať pozor. Prvá otázka by samozrejme bola, kam sa, odkiaľ sa tá energia nabrala a kto ju teda do systému vložil. Tu na teraz na chvíľočku necháme nezodpovedanú. Vrátime sa k týmto istým dvom vlnám, ale povieme si OK, tú druhú vlnu zmeníme tak, že síce bude mať reálnu amplitúdu 2,0, ale jej fáza bude vyzerať KZ minus omega T plus pi. Pridal som jej fázový faktor, konštantný fázový faktor phi 2. A keďže vieme, že E na IP je rovné minus 1, tak hneď vieme, že obrazok, ktorý sme prekreslovali, ktorý sme nakreslili v prvom prípade, bude vyzerať dramaticky inak. Prvá vlna sa samozrejme nezmenila, lebo sme ju nechali tú istú. Druhá je ale vynásobená faktorom minus 1, vďaka fázovému posunu, a preto bude vyzerať takto. Toto je E1, toto je E2. Vidíte, je tam niečo úplne iné. No a ich celkový súčet bude chudobnejší. E1 plus E2. V brutálnom prípade, keby obe tie amplitúdy E1.0 a E2.0 boli rovnaké, dostali by sme, že súčet oboch vlnení je 0. A tudíž energia takéhoto súčtu takýchto dvoch vlnení je nulová. Čiže niekedy môže byť tá energia podstatne väčšia, ako by sme čakali, a niekde môže byť podstatne menšia. Celý problém sa skrýva v týchto dvoch interferenčných členoch, čo je skalárny súčin prvej a druhej vlny. Dobre, toľko na úvod. Vidíme, že potrebujeme zadefinovať nejaké nové veličiny, aby sme vedeli, o čom rozprávame. Prvú veličinu nazveme intenzita vlny. Budeme ju označovať I a nebude to nič iné ako E na druhú, čiže skalárny súčin intenzity elektrického poľa so sebou samým. Varoval som vás v ktorejsi prednáške, že optika si potrpí na to, že tým istým slovom označuje dve alebo viac rôznych fyzikálnych veličín. Teraz to tu máme zasa. Aj toto je intenzita, aj toto je intenzita a je to niečo úplne iného. Netreba sa nad tým nejak pozastavovať, z kontextu vždy bude jasné, čo máme na mysli. Prečo sa zoberáme takouto intenzitou?
Pretože, ako vidíte, je priamo úmerná energie elektromagnetického poľa a teda bude priamo ako keď vlna niekam dopadne a interaguje povedzme s fotografickou platňou. Toto je veličina, ktorá nám povie, povedzme, aký veľký čierny flak zostane na fotografickej platni, lebo toto je energia, ktorou vlna prispeje do nejakých chemických reakcií s platňou alebo s tými chemikáliami na platni. Nie toto. Vidíme, že to je priamo energia, priamo úmerná energia. Energia by tu mala niekde informáciu o permitivite, predovšetkým vákua a relatívnej permitivite. Ale pretože všetky veci sa budú diať vo vzduchu alebo vo váku, môžeme na relatívnu permitivitu zabudnúť. A pretože každý výsledok, nech sa bude diať čokoľvek, sa deje vo váku, tak de facto konštanta epsilon 0 by nám tam bola zbytočná. Všade by sme ju písali a zošade by sme ju škrtali, takže nebudeme písať ani ňu. A preto to nevoláme energia, budeme to volať intenzita. Dobre. Hornú rovnicu teda môžeme prepísať do tvaru. Intenzita vlny, ktorá vznikla spojením 1 plus 2, je intenzita prvej vlny, to je tento člen, I1, plus intenzita druhej vlny, to je toto, I2. No a teraz napíšem tie dva členy, zatiaľ ešte len v takomto balení, plus E1,0 skalárne E2,0. Takto, aby to bolo symetrické. Aby som sa nemusel trápiť s dvoma intenzitami, poviem si, že pole v danom mieste a v danom čase je pre mňa amplitúda krát E na nejaké I phi 1. A to druhé pole je amplitúda krát nejaké E na I phi 2. A potom vidím, že E1,0 je odmocnená z I1. A E2,0 je odmocnená z I2, pretože fázové faktory komplexné mi v definícii intenzity vypadnú. A potom môžem túto rovnicu napísať v jednoduchšom tvare. I súčtu 1 plus 2 bude I1 plus I2 plus 2 krát odmocnená zo súčinu I1 krát I2 krát kosínus fi 1 fi 2. Kto neverí, nech dosadí sem, spočíta a uvidí, že naozaj. Dostávame sa k podstatnej črte interferencie alebo vlnení. To, či výsledná vlna bude mať intenzitu alebo energiu väčšiu alebo menšiu ako súčet pôvodných vln, nie je dané ničím iným ako ich fázovým rozdielom. Keď sú vlny vo fáze, kosinus fi 1 minus fi 2 je 1, pretože fi 1 je rovné fi 2. Hurá, dostaneme oveľa väčšiu energiu, tak ako sme aj očakávali. Keď sú v protifáze, to je ten prípad, ktorý som práve zotrel, fi 1 minus fi 2 je pi, kosinus pi je minus 1 a výsledná intenzita sú vln, ktoré sa sčítali, je pôvodné vlny minus nejaký člen. Môžeme si to skúsiť aj nakresliť na jednoduchý príklad. Urobíme nech I1 rovná sa I2
a někde to pojďme nějaké i nula, tak potom výsledné i bude jako 2 krát i nula krát 1 plus kosinus fi 1 minus fi 2. Keď nakreslím obrázok, tu bude fázový rozdiel medzi jednotlivými vlnami. Tu je výsledné I a vidíme, že celý súčet osciluje medzi hodnotou 4 krát I0, keď je φ1 minus φ0 rovné 0 a hodnotou 0, keď je rovný π. Dostaneme takýto jednoduchý graf. Toto je pi, toto je 2pi, toto je 3pi a tak podobne. Čiže keď sa vlny stretajú vo fáze, to už teraz vieme, keď sa stretajú vo fáze, kmitajú naraz s tou istou frekvenciou, idú rovnakým smerom, rovnako sú orientované, tak výsledná intenzita, ktorá zodpovedá energii, takéhoto sčítanca bude dvakrát väčšia, ako keby išla iba jedna vlna a nezávisle od nej iba druhá. Spolu vydajú na dvojnásobnú hodnotu intenzity. Toto je 2i0, toto je 4i0. Keď sa vlny stretnú v protifáze rovnaké a idú, tak v podstate neidú, pretože de facto nastane medzi nimi bratovražedný boj. Jedna požerie druhú, celková energia takéhoto súčtu je nulová a nevidíme vôbec nič. Takže na svete je to spravodlivé. Niektoré vlny, ktoré spolu hrajú, budú mať intenzitu I väčšiu. Tie, ktoré sú fázovo posunuté, majú celkovú intenzitu I menšiu, dokonca ju môžu mať až nulovú. To je prvý poznatok z interferencie. Ideme sa teda spýtať ďalej, kto môže interferovať. Keby som zobral vlnu s nejakou frekvenciou, toto je časová os, povedzme, a vlna sa takto vyvíja a druhá vlna by mala periódu časovú úplne inú. A chceli by sme urobiť E1 plus E2 a spočítať celkovú intenzitu E1 plus 2, tak by sme dostali presne ten istý výpočet, tým istým výpočtom ako aj predtým, že rozdiel medzi intenzitami je schovaný v takejto funkcii, respektíve v takomto fázovom rozdieli, φ1 minus φ2. Ale ten fázový rozdiel teraz je daný rozdielom frekvencií omega 1 minus omega 2t. Áno, to vidíme. Táto vlna ide ako e na i minus i omega 2t. Táto vlna osciluje e na minus i omega 1t. No a keď z nich urobíte e1 skalárne z e2, jedna je komplexne združená, bude fázový rozdiel priamo úmerný t. No a teraz vieme, že frekvencie normálneho svetla sú obrovské. Typická frekvencia bola 10 na 14 Hz. To znamená, že kosínus takéhoto fi mení svoje znamienko typicky na časoch 10 na minus 14 sekundy. Takto. Tak ešte rýchlejšie dokonca. No a tým pádom, ako je pre pozorovateľa nemysliteľné, aby niečo takého pozoroval, a výsledok je, že celý tento interferenčný člen sa de facto vynuluje.
Stredná hodnota, keby sme ho ústrednili cez akýkoľvek rozumný čas, napríklad žmurknutie oka, alebo vôbec, ja neviem, mikrosekunda, alebo podobne, dostali by sme nulu. Inými slovami chcem tým povedať, že keď vlny majú rôzne frekvencie, nemajú nárok interferovať. Respektíve interferencia by mala význam na časoch, ktoré sú z nášho hľadiska naprosto nezaujímavé. Budeme teda sa zaujímať len o vlny, ktoré majú úplne identickú frekvenciu. To je viac menej jasné. Keby jedna vlna sa hýbala komotne, druhá do toho kmitá, jak divá, nejak sa mi to asi nepodarí znázorniť, tak máte pocit, že aj sami vidíte, že ako nejak tak intuitívne cítite, že oni spolu medzi sebou nejak príliš veľa spoločného mať nebudú. Druhé obmedzenie, ktoré máme, je samozrejme to, ktoré sme videli na intenzite. Intenzita je daná skalárnym súčinom. Člen, ktorý nás zaujíma, ktorý determinuje rozdiel intenzit súčtu a jednotlivých zložiek, v sebe obsahuje skalárne súčiny dvoch zložiek. Pokiaľ sú tie zložky na seba kolmé, skalárny súčin je rovný nule. Vlna orientovaná v jednom smere a vlna na ňu kolmá môže mať úplne identické frekvencie, aj tak nehovoríme o interferencii. Môžeme samozrejme ich intenzity zložiť dohromady, dostaneme inak polarizovanú vlnu, ale nie je to, čo nás na interferencii zaujíma. Takže sme si obmedzili pole ešte viac. Budú nás zaujímať len vlny, ktoré sú rovnako orientované v priestore, napríklad v smere osy X, aby sme boli konkrétni, a majú rovnakú frekvenciu. Ešte stále môžu mať rôznu amplitúdu a môžu mať rôznu fázu. No a to, čo je zaujímavé pre interferenciu, je skutočnosť, že rozdiel medzi výslednou intenzitou I a súčtom intenzity ich zložiek nie je daný amplitúdou, ale fázou. Fáza je niečo, čo klasické mechanické objekty vôbec nemajú. Žiadne teleso nemá fázu, má len hmotnosť. Ale elektromagnetická vlna okrem svojej amplitúdy, ktorá hovorí, ako veľmi kmitám, má ešte aj fázu, ktorá hovorí, kedy v ktorom okamihu dosahujem najväčšiu hodnotu a kedy v ktorom okamihu dosahujem najmenšiu. No a táto fáza, to bude presne to, čím sa budeme celý čas na tejto prednáške zaoberať. Ak teda chceme sledovať interferenciu, musíme pohľadať dva zdroje, ktoré generujú rovnako polarizovanú vlnu s rovnakou fázou. Nemusia byť fázovo zohraté, nemusia kmitať naraz, môžu kmitať aj na striedačku alebo nejako opozdenie, ale musia mať rovnakú frekvenciu a musia byť rovnako polarizované. Také zdroje v princípe vo svete nenájdeme. Preto sa interferencia pozoruje len pri javoch, kedy elektromagnetickú vlnu vychádzajúcu z jedného zdroja nejako vtipne rozdelíme, aby sa jedna jej časť pohybovala po jednej dráhe, druhá časť po druhej dráhe a potom ich nejako presvedčíme, aby sa spojili. A pri tomto spojení môže nastať interferencia a môže nastať buď pozitívna, čiže že sa energia narastie, alebo negatívna, že sa energia zmenší. A to bude závisieť od toho, akú dlhú dráhu tie dva lúče prešli.
My můžete poslat jeden luč krátkou dráhou, jeden luč dlhou dráhou. A tým pádom nemusia prísť, aj keď sú vyžiarené s tou istou fázou, že majú na začiatku φ1 minus φ2 rovné nule, keď sa stretnú, už tú fázu môže mať inú. Najštandardnejší model interferencie sa vždy vysvetľuje na Youngovom experimente, tak si ho ukážeme. Youngov experiment. Toto je os. Sem dám zdroj, ktorý mi bude vysielať elektromagnetické vlny s intenzitou pozerajúcou smerom k vám alebo od vás, podľa toho, jak bude oscilovať. Vysielal bych samozrejme do celého priestoru, lebo je to bodový zdroj. A teraz mu dáme do cesty prekážku, na ktorej urobíme dve štrbiny. Budeme férovi, dáme ich symetricky, ale budeme si pamätať, že vzdialenosť medzi tými štrbinami nech je, vymyslím si písmeno, L. Teraz čo sa stane? Vlny budú postupovať, nejaký lúč príde sem, nejaký lúč príde sem. Zatiaľ prešli úplne, ak boli vyžiarené v rovnakom čase, v čase prídu sem úplne naraz. Ak začali kmitať rovnako, tak kmitajú, prídu sem, kmitajú. No a teraz sem dáme tienidlo a pozorujeme, čo nám na to tienidlo dopadne. Tienidlo môže byť fotografická platňa, ktorá je citlivá na dopadajúce svetlo. Keď dopadne silný lúč, tak zčernie. Keď tam nedopadne nič, zostane pekná biela. No a na chvíľočku preskočíme, naučíme sa o dve prednášky neskôr, že svetlo prechádzate takouto štrbinou sa môže šíriť rozličnými smermi. Možno ste už počuli o Huygensovom princípe, budeme ho definovať v prednáške 9. Takže v princípe môžeme očakávať, zatiaľ nás zaujíma len to, že takýto lúč sa môže šíriť aj sem, aj sem, aj sem. A zhruba intenzita všetkých takýchto troch lúčov bude rovnaká. Samozrejme, môže aj sem, aj sem, aj sem, ale to sa mi už nechcelo kresliť. A podobne, lúč z druhej štrbiny môže prísť aj sem, aj sem, aj sem. No a teraz rozoberieme jednotlivé prípady. Prvý, druhý a tretí a pozrieme sa, čo sa tam deje. Prípad 1 je v princípe jednoduchý. Vlny, ktoré, dva lúče, ktoré vyrazili, kmitali svojou intenzitou, prišli sem, kmitali ďalej, prišli sem, prišli tam úplne v rovnakom čase. Ak to boli naraz vyžiarené v rovnakom čase, prišli aj sem, pretože vzdialenosť L, ktorú prešiel jeden a vzdialenosť, ktorú prešiel druhý, je úplne rovnaká. L1 rovná sa L2. Inými slovami, ak tu odchádzala intenzita E1, vektory už nemusíme písať, lebo všetko je orientované jedným smerom, a tu intenzita E2, elektrická, tak tu dostaneme elektrické pole, prípad 1, E je E1 plus E2. No a keď budeme predpokladať, že tie vlny sú úplne rovnaké, tak je to E plus E, na E0 plus E0 je 2E0. No a intenzita I bude E0 plus E0. Píšem niekde vektory, niekde nie. Krát E0 plus E0 bude 4 krát
E0 komplexně združené E0 bude 4x I0. To je to, co jsme viděli na tom obrázku s intenzitami. Před chvilkou vlny dopadly vo fáze, jsou prakticky úplně rovnaké. Intenzita elektrického pola se sčítá na dvojnásobok. Intenzita výsledné sumy bude 4x větší, jako bola intenzita každej z nich, alebo 2x větší, jako je součet jejich intenzit. Sem teda dopadne velká energia a tento bod se vám celý strašně začierní. Co se stane ale v bodě 2? V bodě 2 vidíme, že ak dva luče vyrazili v rovnakom čase, tak ten prvý, ten druhý príde skôr ako ten prvý. Pretože pre ňoho je teraz L2. L2 je menšia ako L1. Musíme teda predpokladať, že ten zdroj vysiela v čase furt. Nie je to len jedno bliknutie, ale vysiela povedzme týždeň vytrvalé monochromatické vlny s frekvenciou omega. Potom lúč, ktorý príde sem do tohto bodu, sa stretne s lúčom, ktorý išiel cez druhú štrbinu, ktorý bol vyžiarený o kúsok skôr. Okolko? Musel to byť o čas delta T, ktorý je rovný L1 minus L2 lomeno rýchlosť svetla. No a keďže prvá vlna mala nejakú amplitúdu a išla ako N minus I omega T plus K krát R, a druhá vlna išla ako E2.0 krát E na minus I omega T plus K krát R, tak vidíme, že fázový rozdiel jednotlivých vln bude na úrovni omega krát delta T. V danom bode, keďže sa majú stretnúť v tom istom bode, je fázový rozdiel daný rozdielom časov. Inými slovami, ak táto vlna bude mať tu maximum, táto môže mať kľudne minimum, alebo môže mať amplitúdu orientovanú naopak. No a keďže vlna sa šíri rýchlosťou C, to už vlastne vidíme, takže fázový rozdiel delta phi, ktorý vidíme, je omega krát delta T, je omega lomeno C krát L1 minus L2, a to je 2 pi krát L1 minus L2 lomeno lambda. Fázový rozdiel, ktorý nám rozhoduje, či výsledná intenzita bude väčšia alebo menšia ako súčet intenzít, je teda v tomto prípade rovný 2pi L1 minus L2 lomeno lambda. Ak sa tu vlna, ktorá sem dorazí po dlhšej dráhe, sa stretne s vlnou, ktorá musela byť vyžiarená zo zdroja o čas delta T skôr. A preto trpí fázovým rozdielom omega krát delta T. Preobliekli sme ten fázový rozdiel do priestorových koordinát, pretože sa s tým ľahšie pracuje. Vy okamžite vidíte, že keď sa začnete posúvať z bodu 1 smerom nahor, smerom nahor, tak sa vám bude rozdiel L1 minus L2 meniť, bude narastať,
a preto fázový rozdiel narastá. V okamihu, keď je L1 minus L2 rovné lambda pol, bude fázový rozdiel pi, a to je ten príklad, ktorý sme brali pred chvíľou, vlny sa tu stretnú a budú mať opačné intenzity. Budú sa správať takto. Výsledok je, tu nezbadáte nič. Tu na fotografickej platni neuvidíte vôbec nič. Čo sa stane, keď pôjdeme ešte ďalej? Keď ten fázový rozdiel narastá, no tak kosinus tiež narastá, kosinus začne mať tiež slušné hodnoty. A ako náhle L1 minus L2 dosiahne rozdiel jednej lambdy, napríklad v bode 3, tak zasa obe vlny prídu koherentne s tou istou fázou, zase sa sčítajú a tu dostanete väčšiu machulu. Nedostanete ju takú veľkú ako v prostriedku. To súvisí samozrejme s tým, že tento zdroj sa nechová ako, že cez tieto štrbinu nejdú vlny ako rovinné vlny, ale ako guľové, ktoré sme preberali niekedy v nám predchádzajúcej prednáške, a preto intenzita tejto vlny klesá so vzdialenosťou. A pretože musí prejsť väčšiu vzdialenosť, no tak bude mať intenzitu E trošku menšiu, a preto bude čierna machula tu trošku menšia ako v prostriedku. Výsledkom celého biznisu, celého experimentu potom je to, ja ho nakreslím ešte raz, os symetrie, máme tienidlo s dvoma štrbinami, máme zdroj, ktorý do nekonečna vysiela s tou istou frekvenciou omega, máme tienidlo a tu dostanete nejaký takýto obraz intenzity. Keby toto bola, sme vynášali intenzitu 1 plus 2, tak vidíme, že najväčšia je v prostriedku, kde je systém na osi symetrie, potom dosahuje na obe strany nulu. Ten obrazok musí byť samozrejme symetrický, lebo štrbiny sú umiestnené symetricky, a potom má občas maximum, minimum a podobne. Toto je štandardný interferenčný experiment, ktorý sa dá dosť dobre zrealizovať, buď tým, že vypílite do štrbiny nejakú do tienidla nejaké lineárne štrbinky, alebo si spravíte kolieska, kruhové štrbiny, to už je jedno, ten obraz sa trošku zmení, ale fyzikálny princíp zostane ten istý. Na tomto experimente vieme aj ukázať, čo sa deje s celkovou energiou vlny. Na začiatku som rozprával o tom, že človek môže mať psychické problémy, keď sčíta dve vlny E1 plus E2 a dostane, že energia výslednej vlny je podstatne väčšia ako energia ich zložiek, čo sa v bežnom slušnom svete nestáva, a že teda odkiaľ sa tá energia zobrala. Teraz vidíte, že energia sa nemusela odnikiaľ zobrať. Energia, ktorá bola vyžiarená z dvoch zdrojov do všetkých smerov, celá dopadla na tienidlo, ale nedopadla homogénne, ako by človek čakal, alebo nedopadla v nejakých dvoch maximách oproti tienidlu. Dopadla v takejto, jej hustota je takto štrukturovaná, ale keby sme si dali námahu a preintegrovali celkovú energiu, ktorá nám dopadla na tienidlo, videli by sme, že je to presne tá istá energia, ktorá odišla zo dvoch bodových zdrojov. Takže energia sa nestratila, energia sa nezískala, len sa priestorovo preusporiadala. Preusporiadala sa preto, lebo o tom, aká energia dopadne na dané miesto, rozhoduje fázový rozdiel tých dvoch vln medzi sebou,
a ten fázový rozdiel je definovaný polohou. Keď sa pohybujeme po tenidle, je všade iný. Pre niektoré miesta je rovný lambda B, je rovný lambda pol. Pre niektoré je rovný lambda, pre niektoré je rovný 3 lambda pol, pre niektoré 2 lambda. Jednoduché. Domáca úloha pre vás, nájdite tieto body. Inými slovami, nájdite túto vzdialenosť. A potom, keď už máte tú, tak môžete nájsť aj takú, túto vzdialenosť, vzdialenosť dvoch maxim. Vzdialenosť maxima a minima nás bude v budúcnosti dosť zaujímať, takže je dobre vedieť, aká je toto vzdialenosť. Ak samozrejme musíte poznať vzdialenosť tienidla od prekážky, tu môžeme nazvať, ja neviem, A. A samozrejme musíte poznať vlnovú dĺžku svetla, ktoré sa vám šíri. No a musíte poznať vzdialenosť tých dvoch štrbín, ktorú som označil L. Poznáte tri dĺžkové škály, jednu, druhú, tretiu. Spočítajte, v ktorom mieste je intenzita nulová. Kto by to nevedel, tak nech dáva teraz pozor. Úloha je samozrejme triviálna, pretože len čo si nakreslím experiment znova, tak ju vyrieším. Toto bude pre mňa, povedzme, A. A toto je L. Dráha, ktorú prejde svetlo od zdroja k jednotlivým štrbinám, ma zaujímať nemusí, lebo tá je vždy rovnaká. A teraz si nakreslím dráhu L1, L2 a dráhu L1. A predpokladám, požadujem, že L1 minus L2 je rovné lambda pol. A zaujímavá táto vzdialenosť, ktorú označím Z, je otáznik. No a teda stačí použiť dve Pythagorove vety. Prvá Pythagorova veta hovorí, že L2 na druhú je L minus Z na druhú plus A na druhú. Toto je A, lebo to je táto vzdialenosť. Toto je L minus Z. Pardon, L1 samozrejme. Nie, dobre píšem. Sorry. No a potom L1 na druhú. To je druhý pravouhlý trojuholník, ktorý má odvesný L plus L pol, tak. L pol plus Z na druhu plus A na druhu. Je preto L1 minus L2 rovné rozdiel dvoch odmocnín A na druhu plus L pol na druhu plus 2LZ plus Z na druhu minus A na druhu plus L pol na druhu minus LZ, pardon, tam tá dvojka nemala byť, plus Z na druhu. No a keď si povieme, že to Z je podstatne menšie ako A alebo ako L. Tak. Urobíme a toto má byť rovné lambda pol. Tak môžeme obe odmocniny rozvinúť do Pythagorovej vety. Podľa do Taylorovho radu, sorry, a dostaneme
ten Z na druhu zanedbáme, dostaneme teda od moci nás A na druhu plus L pol na druhu krát 1 plus 1 polovica LZ lomeno A na druhu plus L pol na druhu. Odpočítame A na druhu plus L pol na druhu minus 1 polovica LZ lomeno A na druhu plus L pol na druhu. 1 minus, tak. A to je rovné lambda pol. Jednotky sa vykrátia, členy úmerné LZ sa sčítajú a okamžite vidím, že Z bude na pravej strane, mám lambda pol a potom tam mám člen odmocní nás A na druhu plus L pol na druhu lomeno L. Dvojky sa mi stratili a dostanem takýto výraz. Odvodil som ho preto, aby sme videli, že v hre sú všetky geometrické parametre modelu. Vzdialenosť tienidla, vzdialenosť štrbín, no a predovšetkým vlnová dĺžka svetla. Urobíte teda makroskopický experiment s dobrým zdrojom a zo vzdialeného ako z polohy prvého minima viete povedať, aká je vlnová dĺžka svetla. Všetky interferenčné experimenty, za akými sa budeme zaoberať, všetky kvantitatívne počty, ktoré kedy urobíme, budú v sebe obsahovať vlnovú dĺžku. To samozrejme neprekvapí, pretože už sme videli, že fázový rozdiel dvoch vln pohybujúci sa po dvoch rozličných dráhach, delta phi bol niečo ako 2 pi krát rozdiel tých dráh lomeno lambda. To, čo hrá rolu, je meranie vzdialenosti v jednotkách lambda, respektíve pomer L1 minus L2 lomeno lambda. Keby ste zobrali zdroj, ktorý by mal 10-krát takú veľkú lambdu, mohli by ste si postaviť 10-krát väčší experiment. Keby ste mali zdroj s strašne malinkou lambdou, mohli by ste si spraviť ten experiment vreckový, úplne malinký. Dostali by ste ten istý obraz, len by ste naň museli pozerať so zväčšovacím sklom. Zvyknem v tejto súvislosti formulovať prvý Archimedov zákon, ktorý pochádza z legendy, ktorú možno poznáte, že maličký Archimedes našiel vidlicový konár a začal si do piesku kresliť kruhy a zistil, že keď má jeden kruh, tak okolo neho dokáže umiestniť presne 6 rovnakých kruhov. Ale keď je úplne jedno, či zoberie polomer R malý alebo veľký, čiže či zoberie konár veľký alebo malý, malý stále dostane 6. Ale keď zoberie veľké, keď si nakreslí veľký kruh, a umiestňuje okolo neho malé kružničky, tak ich môže umiestniť ľubovoľný počet v závislosti od toho, aký je pomer polomeru jedného kruhu a druhého. Natešený prišiel domov a zakričal otcovi prvý Archimedov zákon. To, čo je podstatné, nie je veľkosť, ale pomer. Nezáleží od veľkosti, ale od pomeru. Vždy všetky optické veličiny, všetky experimenty s vlnením závisia od toho, aké sú nejaké geometrické vzdialenosti vo vzťahu k vlnovej dĺžke. Vždy vo veci bude hrať rolu vlnová dĺžka. Dobre. Urobili sme
Youngův experiment. Zostáva nám k němu ještě jeden detail. Keďže jsem vám domácí úlohu urobil, tak si urobíte vy druhou. Zatiaľ som kreslil Youngov experiment pekne symetricky. Nechám aj naďalej symetricky rozmiestnené štrbinky. Nechám aj naďalej vo vzdialenosti A tienidlo, ale zdroj začnem posúvať po vertikálnej osi. Predtým sedel tu pekne symetricky a teraz už nebude. Kým bol symetrický, tak som dostal dnes už známe rozdelenie intenzity. Keď ho posuniem o nejakú vzdialenosť S, nemusí byť veľká, stačí aj kúsok, tak sa celý obraz nejakým spôsobom posunie. Vy samozrejme viete prečo. Posunie sa preto, lebo vzdialenosť lúča jednej štrbine a vzdialenosť lúča k druhej štrbine už bude rôzna. Bude treba porozmýšľať, ako ďaleko posunúť ten zdroj, aby sa mi maximum interferenčné posunulo do minima pôvodného. Lebo je jasné, že sa posunie. Teraz vidíte, posunie sa na druhú stranu samozrejme, lebo keďže vzdialenosť k prvej štrbine bola väčšia, tak aby som dostal rovnakú dráhu, musím ju vykompenzovať zatienidlom. To znamená, že prvé maximum bude povedzme niekde tu. No akurát som ho trafil. Stačí len odmerať to S. Dobre. Toto je úloha s Youngovým experimentom. Youngov, nazvem ho asymetrický experiment. Podumajte, vrátime sa k tej úlohe ešte v časti koherencia. Dobre, ideme si teraz nakresliť niekoľko interferometrov, ktoré by nás mohli zaujímať. Vtip je totiž v tom, a preto je aj interferencia taká zaujímavá pre experimentálnych fyzikov, že sa vám do pomeru vzdialenosti dostáva lambda. A lambda typická je, to vieme, 10 na minus 7 metra. To znamená, že keď ja robím nejaký experiment, výsledok je makroskopický, ja vidím fotografickú platňu na vlastné oči, to Z môže byť pomerne makroskopické, stačí, aby A bolo podstatne väčšie ako L, čiže v tom prípade je to asi lambda pol krát A lomeno L. Keď A bude 1000-krát väčšie ako L, tak ja vlastne môžem malé zmeny lambdy pozorovať na makroskopicky veľkých hodnotách. Na makroskopicky veľkých hodnotách. Ja teda viem, de facto, ako keby som zviditeľnil vlnovú dĺžku. Naopak, na druhej strane, keby som sa rozhodol, že chcem merať vzdialenosti veľmi, veľmi presne, tak viem, že mi to optika dovoluje, pretože keď zmením nejakú vzdialenosť len o zlomok vlnovej dĺžky, čiže pohybujem sa na úrovni 10 mikrometra, tak to môžem na experimente zbadať. Ukážeme to na niektorých experimentálnych zariadeniach v nasledujúcej časti. Zatiaľ teda len toľko, že optika sa aj vďaka interferometrom a interferencii stala veľmi širokým poľom pre budovanie najrozličnejších fyzikálnych experimentov. Prvú vec, ktorú si ukážeme, je takáto.
Youngův experiment je výborná záležitosť, ale má jednu nevýhodu. Vy zoberete zdroj, necháte ho žiariť, ja neviem, s nejakým výkonom 1 W, alebo 10 W, alebo ja už neviem koľko. On žiari do celého okolia, ale to, čo vy využijete z experimentu, v experimente, je len malilinká časť žiarenia, ktorá prejde cez štrbiny. To nie je veľmi ekonomické. To ako keby ste vyrobili vo Volkswagene 100 000 aut a použili iba dve. A ostatné zahodili ako zbytočné. Ukážeme teraz dve možnosti, ako si Youngov experiment môžete zrealizovať oveľa jednoduchším spôsobom. Jeden z nich je Lloydovo zrkadlo. Ten pán má meno L.L. Lloyd, ak ho neviete prečítať. To je veľmi jednoduchá záležitosť. Zoberiem tienidlo a sem položím zrkadlo. To je ono, to je Lloydovo zrkadlo. No a potom, keď sem dám zdroj svetla, ktorý žiari, tak lúč, ktorý dopadne na zrkadlo, sa podľa zákonu odrazu odrazí pod tým istým uhlom a dopadne na tienidlo. Ale keď sa odrazí, tak si môžeme predstaviť, že on sa vlastne správa úplne rovnako ako lúč, ktorý bol vyžiarený z tohto bodu. Keď ste tu a pozorujete ho, ako prichádza, tak vy vlastne máte pocit, ako keby nemusíte vidieť zdroj, dám vám tam prepášku, tak vy máte pocit, ako keby prichádzal z iného zdroja, virtuálneho za zrkadlom. Potom, ak zdroj je vzdialený L pol od zrkadla, kol má vzdialenosť, tak vzdialenosť zdroja a virtuálneho zdroja je presne L. No a teraz tento lúč, ktorý prišiel ako keby z falošného zdroja, môže interferovať s týmto lúčom. Toto je vzdialenosť L1, toto je vzdialenosť L2. A vidíte, že máte úplne identickú geometriu, ako ste mali v Youngovom experimente. Zdroj hrá úlohu jednej štrbiny, virtuálny zdroj hrá úlohu druhej štrbiny a na tienidle pozorujete interferenciu dvoch lúčov. Oni vychádzajú z jedného zdroja, preto sú pekne koherentné, ako majú tú istú frekvenciu, tú istú polarizáciu a tak, a vedia vám interferovať. Výhoda samozrejme je tá, že získavate všetku energiu. Na interferencii sa zúčastňuje celá energia zdroja, nie len tá maličká štipitinka, ktorá prejde tu cez úzkú štrbinu. Trošku fajnovejším realizáciou Lloydovho zrkadla sú Fresnelové zrkadla. Zatiaľ, čo v tomto prípade sa ten druhý lúč vyžiarený z virtuálneho zdroja môže uraziť, že on bol vyžiarený z virtuálneho zdroja a nie z naozajstného. Pri Fresnelových zrkadlách sú oba lúče rovnocenné. Teraz to skúsim nakresliť. Ak sa nám podarí, ukážeme vám v nejakej prezentácii aj ich realizáciu. Takže máme zasa tienidlo, ako vždy, lebo na niečom to pozorovať musíme celé. Urobíme si os, kolmu na tienidlo a sem umiestním dve zrkadlá. Viete, že sú dve, lebo už vidíte, že som tu použil plurál, ktoré zvierajú medzi sebou malý uhol.
nie veľký, ale v podstate sú takto nejako k sebe naklonené. A teda zdroj svetla dáme sem. Fajn. A kto bude interferovať? Interferuje jeden lúč, odrazený od zrkadla 1, a druhý lúč, odrazený od zrkadla 2. Tento druhý si myslí, že je vyžiarený z nejakého virtuálneho zdroja Z1 s čiarou. Tento druhý si myslí, že je... No, teraz sa mi ťažko... Aha, pardon. Musím len urobiť kolmice na roviny zrkadiel. Jeden je vyžiarený z jedného zdroja a druhý je vyžiarený z druhého zdroja. Takto. Tento lúč ako keby prišiel z tohto zdroja a tento druhý lúč ako keby prišiel z tohto zdroja. Nie je ten obrázok veľmi prehľadný. Pozrite sa do skript na stranu 43, obrázok 4.4, tam je nakreslený lepšie. Ale ideá je v podstate tá istá ako pri Lloydovom zrkadle. Aby ste dostali interferenciu, musíte svetlo z jedného zdroja rozdeliť tak, aby si pozorovateľ, ktorý ho pozoruje, myslel, že prichádza z dvoch zdrojov. Na to ste pri Lloydovi použili jedno zrkadlo na vyrobenie virtuálneho zdroja z čiarou a druhý lúč prichádzal priamo zo zdroja. Pri Fresnelových zrkadlách oba lúče zrovnoprávnite, necháte interferovať lúč, ktorý sa odrazil od prvého zrkadla a lúč, ktorý sa odrazil od druhého zrkadla a vyrobíte k ním dva virtuálne zdroje Z s čiarou a Z s dvoma čiarkami. Samozrejme, sem musíte dať nejaké tienidlo, aby vám lúče zo zdroja priamo nedopadali na vaše tienidlo pozorovateľa. Čiže toto vidíme len ako zaujímavosť, že Youngov experiment sa dá rôznymi spôsobmi zovšeobecňovať. Dobre. Ideme teraz zobrať interferenciu na najjednoduchšom systéme, ktorú vlastne už aj poznáte, a to je interferencia na tenkej vrstve. Elektromagnetickým javom na tenkej vrstve sme sa zaoberali už na minulej prednáške. Teraz ale k tomu pridám interferencia na tenkej vrstve. Pridám k minulej prednáške niekoľko komentárov. Naučili sme sa, že keď mám nejakú tenkú vrstvu a hrúbky L a dopadá mi na ňu elektromagnetické žiarenie, tak to, čo prechádza von, je zložené z množstva vln, ktoré sa mnohokrát mohli odrážať v tenkej vrstve a tie spolu buď interferujú pozitívne alebo negatívne. Opäť sa vraciame k pojmu fázového rozdielu. Ten fázový rozdiel, ktorý hral rolu tu, bol dvakrát zetová zložka vlnového vektora vo vrstve krát hrúbka vrstvy, čo je v podstate tiež niečo úmerné L lomeno lambda. Nepíšem priamu úmernosť, lebo zetová zložka závisí aj od uhla, pod ktorým sa v tej vrstve pohybujem. Čiže opäť dostávame ten istý záver ako pred chvíľkou.
To, čo je dôležité, je pomer hrúbky vrstvy k vlnovej dĺžke svetla. V reálnom svete sa s interferenciou na tenké vrstve stretávame pomerne často. Moja prvá životná skúsenosť pochádza zo 60. rokov, keď ešte automobilizmus nebol natoľko rozvinutý ako dnes. A bolo veľmi časté, že keď také auto stálo hodinu, dve, tri na ulici, tak sa pod ním vytvorila mláčka oleja. Tesnenia medzi súčasné tie kardany, alebo jak sa to volá, neboli až tak celkom kvalitné a púšťali, takže auta pomerne často strácali olej. No a potom auto odišlo, spustil sa dážď, na ceste sa vytvorila tenká vrstva vody, alebo vznikla nejaká kaluž, povedzme, v nejakej priehlbine naplnená vodou a na tej vode sa vytvorila tenulinká vrstva oleja. A to, čo sme videli, keď sme sa na takú kaluž pozreli, boli krásne dúhové farby. V podstate po daždi ulice mesta vždy hrali dúhovými farbami od oleja, ktorý sa rozlial po hladine. To je samozrejme interferencia a my si ju teraz vieme ľahko vysvetliť. K čomu teda dochádza? Nemáme vrstvu uloženú vo váku, ale máme vodu s nejakým indexom lomu N a máme tenkú vrstvu oleja s nejakým indexom lomu N. Olej, povedzme, nech sme konkrétni, a potom máme vzduch s indexom lomu 1. No a svetlo odniekiaľ prichádza, tu sa láme, odráža sa od druhého rozhrania a odchádza. No a odchádzajúci lúč môže interferovať s druhým lúčom, ktorý prichádza, a dopadá do bodu, do toho istého bodu, z ktorého prvý lúč odchádza. Čiže máte interferenciu jedného lúča a druhého lúča, ktorá môže byť buď pozitívna, alebo negatívna, v závislosti od toho, aký je fázový rozdiel dráh, ktoré medzi sebou prekonali. Všimnime si, že úloha je oveľa, oveľa jednoduchšia ako v prípade, ktorý sme rozoberali minule. Nezaoberáme sa všetkými ostatnými následnými odrazmi. Ukazuje sa, že nie sú potrebné, respektíve ich príspevok je podstatne menší. Nezaujíma nás transmisia, zaujíma nás reflexia. Zaujíma nás odraz. Je jasné, že to, čo hrá rolu, bude hrúbka olejovej vrstvy a to, čo hrá rolu, je vlnová dĺžka dopadajúceho svetla. No a rozdiel dráh samozrejme závisí od toho, pod akým uhlom dopadáme. Preto keď sa pozriete na kaluž, vidíte jednotlivé body. Toto ste vy, alebo ja, to je jedno. Vidíte jednotlivé body pod inými uhlami a preto vám nastáva pozitívna interferencia pre iné vlnové dĺžky na rôznych miest. Vidíte pozitívnu interferenciu z rôznych miest inú, pretože rozdiel dráh sa samozrejme mení a závisí od uhla. Môžeme si ho rovno aj spočítať. Nakreslím tú tenkú vrstvu hrubú. Takúto. Toto je teraz moje L. Dopadá jeden lúč.
pod uhlom teta, láme sa, vracia sa, odchádza a dopadá druhý lúč, tiež pod uhlom teta. Prvý lúč musí prejsť 1, 2. Prvý lúč musí prejsť túto vzdialenosť, toto bude pre ňoho L1. Druhý musí prejsť túto vzdialenosť, toto bude L2. Rozdiel L2 minus L1 lomeno lambda bude rozhodujúci, či sa tu stretnú vo fáze alebo v protifáze. Zostáva teda jediná úloha spočítať teta 1 a spočítať ten fázový rozdiel. Dobre. Pre túto vzdialenosť samozrejme vidíme fázový rozdiel K krát B. Ak majú nejakú vlnovú dĺžku lambda, tak majú vlnový vektor K rovný 2pi lomeno lambda. A táto druhá vzdialenosť, keď poznáme L a vieme uhol teta 2, tak vieme, že L1 je L lomeno kosínus teta 2. Áno, a musíme vynásobiť dvoma, lebo ja sa musím aj vrátiť naspäť. No a fázový rozdiel teda bude K2, bude L1 krát K2. Moc mi to s tými označeniami nevyšlo, ale nevadí. Čiže to bude 2 krát K2L lomeno kosinus teta. Dobre. No a teraz, keď je ten fázový rozdiel rovný 2mπ, čiže K krát B, ak je rovný mπ, tak sa stretnú, 2mπ, tak sa stretnú vo fáze. Jedna prejde vzdialenosť prejde vzdialenosť L2 s vlnovým vektorom K, druhá prejde vzdialenosť L1 s vlnovým vektorom K2. Ak je fázový rozdiel medzi nimi rovný celočíselnému násobku 2pi, tak sa stretnú vo fáze. Pokiaľ bude ten rozdiel 2m plus 1 krát pi, tak sa stretnú v protifáze. Myslím, že takto by to malo byť. Dobre, samozrejme teraz nastupuje geometria, vyjadrite teta 2 pomocou teta 1, lebo poznáte Snellov zákon, vyjadrite L2 pomocou uhla dopadu, zasa nejakým spôsobom a pomocou L, ale to robiť nebudeme. V každom prípade vidíte, že nejakým spôsobom sa dá dopracovať ku kvantitatívnym výsledkom, kedy, pre aké L a pre akú lambdu a pre aký uhol teta dostanete maximum a kedy dostanete minimum. Aká ďalšia realizácia interferencie na tenkej vrstve nás môže napadnúť? Pekným príkladom je bublý fúk. Zoberte, bublý fúk poznáte, zoberete na tyčke tú obrúčku, namočíte do mydlovej vody, vznikne vám veľká mydlová blana ohraničená obrúčkou a teraz si ju veselo postavíte do vertikálnej polohy a chvíľku čakáte. Čo sa stane? Mydlová blana začne samozrejme klesať, lebo je
ťahaná dole gravitačnou silou. Takže keby sme sa pozerali na ňu z boku, by sme videli, že hrúbka tej blany nejakým spôsobom rastie, keď klesáte. Tu má hrúbku inú, tu inú, tu inú, tu inú. A výsledok je, keď sa na ňu pozriete proti svetlu, alebo v odrazenom svetle, to je v podstate jedno, tak uvidíte všetky farby dúhy. Červená, oranžová, žltá, zelená, modrá, fialová. Teraz vám nepoviem z pamäti, v akom poradí, ale myslím, že v opačnom, pretože fialová má najmenšiu vlnovú dĺžku a teda jej pomer k hrúbke bude relevantný tu a červenej bude relevantný tu. Rovnako dobre vidíte interferenciu na samotných bublinkách, to je vlastne dôvod, pre ktorý sa je bublifúk taký populárny. Bublina je v podstate tenulinka blana mydlovej vody, ktorou keď prechádza svetlo, tak jednotlivé zložky interferujú na iných miestach. To je naprosto jasné, niektorá prechádza takto, niektorá prechádza takto, skrátka vidia, prechádzajú pod inými uhlami. Tá samotná bublina nemusí mať úplne rovnakú hrúbku blany na všetkých miestach. Predstavme si takú jednoduchú realizáciu, že na sklenenú podložku položíme druhú sklenenú platňu, tiež sklo. Sklo, ako sme povedali, nemusí byť úplne rovné. Môže sa nám stať, že tu sedí nejaká drobná smietka. Rádové môže mať veľkosti milimetrov alebo zlomok milimetra, ale spôsobí nám, že hranica hornej sklenenej platničky a dolnej už nie sú rovnobežné, ale vytvárajú takýto klin. Samozrejme, uhol, ktorý zvierajú, je tak strašne malý, že ho v niektorých prípadoch môžeme zanedbať. Takže keď na takýto objekt pustíme zhora svetlo, ono prechádza ako keby kolmým rozhraním, príde sem, tu sa nejaká časť svetla odrazí a druhá časť príde naspod do vzduchovej vrstvy, odrazí sa tiež a tieto dve budú spolu interferovať. Či pozitívne alebo negatívne, závisí samozrejme od toho, akú majú vlnovú dĺžku. Takže môžeme spraviť jeden experiment, že pustíme na platničku monochromatickú rovinnú vlnu, ktorá padá všade. A to, čo pozorujeme v odrazenom svetle, je koeficient odrazu, ktorý sa nejakým spôsobom periodicky mení. Odraz. V závislosti od toho, či tieto dve vlny spolu interferujú pozitívne alebo negatívne. To je jeden z príkladov, ktorý rady dávame na písomky, tak si ho prípadne pozrite. Starý Newton ukazoval podobný interferenčný experiment na polguli sklenenej, keď položím na podložku sklenenú polgulu, alebo len nejaký odrezok skla, tak samozrejme vidím, že medzi podložkou a guľou vzniká vzduchová vrstva, ktorá závisí od polohy, kde som. No a keď teraz na ňu zhora zasvietim bielým svetlom, tak opäť nastáva interferencia medzi vlnou odrazenou od spodného okraja a vlnou odrazenou od podložky. No a tam samozrejme interferencia je pozitívna vtedy, v závislosti ako miesto, v ktorom je interferencia pozitívna, závisí od vlnovej dĺžky. Takže na jednom mieste sa vám môže pozitívne interferovať fialová, na inom mieste sa vám objaví
objaví červená. A vy vidíte krásky, když je to cylindricky symetrické, vy vidíte pekné farebné krůžky. Interferenčné experimenty jsou pekné preto, ako som už povedal, že vlastne zoberete makroskopický objekt, postavíte ho na stôl, pozrete naň vy ako makroskopický, na druhý makroskopický objekt a sledujete efekty, ktoré sa dejú na vzdialenostiach vlnových dĺžok, čo sú rádové desatiny mikrometra, 10 na minus 7 metra. Dobre, ukázali sme si takéto jednoduché veci. Ideme sa teraz pozrieť na niečo vážnejšie. Pozrieme si priamu aplikáciu interferencie v antireflexných vrstvách. O čo ide, viete prakticky všetci, pretože často máte na okuliároch, ak ich nosíte, nejaké antireflexné vrstvičky. Nás budú antireflexné vrstvy zaujímať z praktického hľadiska, ktoré som naznačil už minule. Keby ste zobrali nejakú optickú sústavu, nejakých šošoviek, alebo ja neviem čoho, a zo skla, všetky sú zo skla a pustíte cez ne svetlo, tak musíte mysleť na to, že sa vám na každom rozhraní, cez ktoré to svetlo má prejsť, môže stratiť 4% slnečnej energie alebo intenzity I, pretože koeficient odrazu je proste N1 minus N2 lomeno N1 minus N2 na druhu. Jedno je index zlomu vzduchu, druhé je index zlomu skla. No a to sme spočítali, že to je asi 0,04. Na obločnom skle vám to celkom nevadí, ale občas to vadiť môže. A hlavne v takýchto experimentoch, vo fotografických prístrojoch a podobne. A preto ľudia vymysleli, že na povrch skla, tu ho nakreslím ako sklo, nanesú tenkú vrstvu z nejakého materiálu, nech to má tá vrstva hrúbku, povedzme L. A jej hrúbku aj index zlomu N budeme voliť tak, aby svetlo dopadajúce z nejakou vlnovou dĺžkou lambda sa prakticky neodrážalo. Čiže minimalizovať odraz. Je našim cieľom. To, čo musíme vedieť, je samozrejme aj index zlomu vonkajšieho prostredia, aj index zlomu substrátu, napríklad toho skla. A hneď vysvetlíme prečo. Prvú vec, ktorú musíme urobiť, je, aby sa lúč, ktorý sa odrazí od povrchu a lúč, ktorý sa odrazí od spodnej časti, aby sa stretli hore vo fáze, aby sa stretli spolu, pardon, v protifáze a navzájom sa vyrušili. Pre najjednoduchší prípad, kedy dopadáme kolmo, samozrejme okamžite vieme povedať, že ak je hrúbka vrstvy L, tak musí byť hrúbka vrstvy rovná jednej štvrtine vlnovej dĺžky vo vnútri materiálu. Tu. Prečo? Zabudol som povedať, že zoradím index zlomu tak, aby N0 bolo menšie ako NS.
To znamená, že oba odrazy, aj na hornom rozhraní, aj na dolnom rozhraní, menia fázu odrazenej vlny úplne rovnako. Takže sa nemusím starať o to, ako úplne rovnako. Takže jediný rozdiel, ako sa fáza môže zmeniť, súvisí s tým, že lúč, ktorý sa odrazil od spodku, prešiel dráhu 2x L, dvakrát toto L, a získal teda fázový rozdiel 2x L krát K2. Áno, no a ten, no a keď dosadím za K2, dostanem, že to je 2x L krát 2π lomeno lambda krát index lomu n. No a toto musí byť rovné pi. Aby sa, pretože fázový rozdiel, ktorý dostane vlna šíriaca sa v druhom prostredí, musí byť presne pi, aby vyšla von z prostredia v protifáze s vlnou, ktorá sa odrazila priamo. No a toto sú už jednoduché počty. Vidím, že pi sa mi vykráti a dostanem, že L musí byť rovné lambda v druhom prostredí lomeno 4. Lambda je myslená vonku, to je vlnová dĺžka žiarenia, ktoré prichádza zo zdroja, no a lambda 2 je pochopiteľne lambda lomeno n. V prostredí s indexom lomu n sa vlnová dĺžka skracuje, to sme si už povedali dávnejšie. Takže keď chcem urobiť antireflexnú vrstvu, túto, musím na ňu naniesť vrstvu nejakého materiálu takého, aby hrúbka bola zhruba rovná štvrtine vlnovej dĺžky prechádzajúceho svetla. V optike sa takéto vrstvy volajú štvrťvlnová platnička. To len, aby keď na to narazíte, aby ste vedeli, že vždy sa jedná o niečo, čo je zhruba také hrubé ako štvrtina vlnovej dĺžky. Toto nám ešte na antireflexiu nestačí. Prečo? Pretože keď sa mi odrazí, ak tu mám nejakú vlnu E1 plus dopadajúcu, od prvého rozhrania sa mi odrazí R krát E1 plus. To R pochádza medzi nulou a jednotkou, medzi vonkajším prostredím s indexom lomu N 0 a druhým s indexom lomu N. Čiže R 0, 1 je N 0 minus N lomeno N 0 plus N. No a druhá vlna sa mi odrazí od tohto druhého rozhrania a bude mať amplitúdu R 1 S E 1 plus, pričom amplitúda odrazu R 1 S je N S minus N n minus ns lomeno n plus ns. Ak ich mám takto pekne napísané, tak viem, že vlny sa mi navzájom zrušia vtedy, keď majú rovnakú amplitúdu. To znamená, že je dobré predpokladať aj, že R01 je R1S. Že amplitúdy odrazu od oboch týchto rozhraní sú približne rovnaké. Keby neboli, tak sa síce tie dve vlny stretnú v protifáze, ale jedna by bola takáto a druhá by bola takáto, no tak, že, tak si odraz neeliminujete. Na to, aby ste eliminovali odraz, sa vám musia obe odrazené vlny rovnať v amplitúde a byť opačné vo fáze.
No a keď vidím z podmienky R01 je R1S, čiže N0 minus N lomeno N0 plus N je N minus NS lomeno N plus NS, tak si môžete spočítať, ja to radšej vynechám, že podmienkou, aby toto bolo splnené, je, že index lomu antireflexnej vrstvy je geometrickým priemerom indexov lomu skla a vonkajšieho prostredia. Myslím, že to je jednoduché. Ľahko sa o tom presvedčíte rovno tak, že ho tam dosadíte a pokrátite to, čo tam máte navyše. Takže, ak chcete niekomu navrhnúť antireflexnú vrstvu, musíte vedieť jednak povedať, aká má byť hrubá a z akého materiálu má byť urobená. Tým pádom je to samozrejme tak trošku veda, pretože nie každý materiál má práve taký index zlomu, aký potrebujete, no ale to už necháme na technológov. To, čo je prekvapujúce, tá aspoň pre mňa bolo, že takú antireflexnú vrstvu odvodíme pre jednu jedinú vlnovú dĺžku, ale keď sa potom v praxi pozrieme, ako taká antireflexná vrstva bráni odrazu, tak zistíme, že odraz je veľmi malý, v podstate v celkom širokom rozsahu vlnových dĺžok. Inak by to samozrejme nemalo význam, keby vám neodrážalo len jednu vlnovú dĺžku a všetky ostatné áno, tak na čo by vám to bolo. Poviem ešte jednu vec, berte ju ako informáciu. Keby ste chceli ten odraz eliminovať ešte lepšie, okrem jednoduchej antireflexnej vrstvy môžete urobiť aj sofistikovanejšie štruktúry, napríklad také, že na povrch skla nanesiete nie jednu vrstvu, ale hneď niekoľko. Jednu, druhú, tretiu, štvrtú, niekedy aj viacej, pričom ich hrúbky a indexy lomov môžete dizajnovať tak, aby ste skutočne dostali R rovná sa 0 vo veľmi širokom rozsahu vlnových dĺžok. Inšpiráciou k takýmto štruktúram sú materiály, ktoré voláme fotonické kryštály. Ktoré zostrojíme tak, že periodicky opakujeme tenké vrstvy z materiálu A, B, A, B. Všetky A sú rovnaké, všetky B sú rovnaké, čiže vzniká periodická štruktúra, povedzme takáto. A o takýchto štruktúrach sa vie a dá sa ľahko ukázať aj priamým výpočtom, aj experimentom, že keď na ňu dopadá elektromagnetická vlna, tak sú oblasti frekvencií, kedy prakticky prepúšťa všetko, a potom sú oblasti frekvencií, kedy neprepúšťa nič. No, oblasti, v ktorých prepúšťa všetko, toto je transmisia, koeficient transmisie, oblasti, ktoré prepúšťajú všetko, nás zaujímajú, pretože to sú oblasti frekvencií, pri ktorých R je rovné nule. Výsledok samozrejme pochádza z toho, že dopadajúca vlna sa odráža od množstva rozhraní medzi A a B, presne takým istým spôsobom, ako sme to brali na tenkej vrstve. Akurát, že teraz je tých možností podstatne viacej a preto je výsledok, podal by som, taký kvantitatívne zaujímavejší. Naozaj existujú oblasti frekvencií, pre ktorých je ten odraz úplne minimálny. No a niečo podobného môžete teda nanášať na povrch skla alebo na povrch materiálu, na ktorom chcete eliminovať odraz. Dobre, porozprávali sme si o interferencii na tenkej vrstve, naučili sme sa niečo o interferencii. Zostáva nám ešte
keďže som vám veľa rozprával o tom, že interferencia je zaujímavá pre experimentátorov, tak si ukážeme nejaký interferenčný experiment. Asi najjednoduchší interferenčný experiment, ktorý sa bežne realizuje, je Fabry-Perotova. Perotov interferometer. Ten je, si najjednoduchšie môžete predstaviť tak, že zoberete dve kovové tenké vrstvy vzdialené od seba na nejakú vzdialenosť B. Keby ste zobrali iba jednu vrstvu a pustili cez ňu elektromagnetické pole, tak už vieme z toho, čo sme sa učili na minulej prednáške, že za prvé kov má tendenciu všetko odraziť a za druhé vďaka tomu, že za miestom odrazu predsa len elektromagnetické pole preniká kúsok dovnútra, tak má, tak nejaká veľmi malá časť energie vám môže prejsť, pokiaľ je tá tenká vrstva dostatočne tenká. Tá kovová vrstva dostatočne tenká. Môže sa vám teda stať, že zoberete experiment s jednou kovovou vrstvičkou. Bude vás zaujímať, a bude vás zaujímať, koľko taká tenká kovová vrstva prepustí v závislosti od vlnovej dĺžky, respektíve od frekvencie. No a dostanete smutný výsledok, že transmisia s frekvenciou exponenciálne klesá pre danú hrúbku vrstvy. Exponenciálny pokles. To vás v princípe až tak veľmi, veľmi neprekvapí, lebo vysoká frekvencia znamená malú vlnovú dĺžku, to znamená, že pomer L lomeno lambda narastá, takže tá vlna s malou vlnovou dĺžkou vidí stále hrubšiu a hrubšiu vrstvu, ak ju porovnáva so svojou vlnovou dĺžkou. Exponenciálny pokles je taký brutálny, že niekde pre nejaké frekvencie môžete mať povedzme 10 na minus 10 alebo tak. Prakticky vám neprepúšťa už úplne nič. Pointa Fabry-Perotovho interferometra je taká, že ak dáte takéto vrstvy za sebou dve na vzdialenosti B, tak sa vám môže stať, že sa v tej transmisii objavia veľmi tenké, úzke maxima, dosahujúce až hodnotu 1. Je to niečo, čo pôsobí značne kontraintuitívne. Bežíte, vidíte jednu prekážku, cez ktorú sa dostanete s pravdepodobnosťou 1 k miliónu. Keď prejdete a vidíte druhú prekážku, máte pocit, že dostať sa na druhú stranu bude 1 k 10 na 12. Ak je pravdepodobnosť prechodu cez 1 10 na minus 6, pravdepodobnosť prejsť cez druhú 10 na minus 6, tak by človek čakal, že pravdepodobnosť prejsť cez 2 bude 10 na minus 12. Tak by to v slušnom svete klasickej fyziky tuhých telies prekážkových behov naozaj dopadlo. To, čo vidíte pre elektromagnetickú vlnu, je naozaj takýto jav. Pre isté hodnoty frekvencie, pre ktoré pomer B lomeno lambda nadobúda dobre definované hodnoty, vám cez takúto štruktúru elektromagnetická vlna
prejde ako keby nič. Ako keby tam tie kovové vrstvičky ani neboli. Vysvetlenie je samozrejme jednoduché, ale nebudeme ho matematicky zdôvodňovať, pretože je dosť ťažké ho odvodiť. Ako postup by bol taký, že zase predpokladáme odraz od jednej vrstvy, od druhej vrstvy, od jednej vrstvy, od druhej vrstvy a spočítame celkovú transmisiu cez takýto systém. Uvažujeme obrovské množstvo odrazov od jednotlivých vrstvičiek vo vnútri, takže máme strašne veľa príspevkov a to nám vykompenzuje to, že jednotlivé tie príspevky sú malé a na konci naozaj môžete dostať, že koeficient prechodu je rovný jednej. V istom zmysle môžete použiť aj formulku, ktorú sme odvádzali pre tenkú vrstvu. Ak si povieme, že odraz od jedného rozhrania je R0, odraz od jednej vrstvy je R0, odraz od druhej vrstvy je R0, tak potom vlastne môžete použiť formulku, že T je 1 lomeno, a teraz si ju veľmi nepamätám, 1 min plus 4 R0 lomeno 1 minus R0 na druhu krát kosie krát sinus na druhu KB. B je toto, K je 2pi lomeno lambda. V podstate je to tá istá filozofia, ako keď sme odvádzali prechod cez jednu planárnu vrstvu. Výsledok je kvantitatívne ten istý a naozaj vám ukazuje, že pre určité hodnoty vlnového vektora, čiže pre určitú vlnovú dĺžku, môže byť transmisia rovná jednej. Fabry-Perotov interferometr sa naozaj aj experimentálne realizuje. Musíte vedieť naviazať to pole, aby sa vám dostalo dovnútra. A to, čo vidíte na výstupe, je prísne monochromatické svetlo len jednej danej vlnovej dĺžky, tejto, alebo tejto, alebo tejto. Všetko ostatné sa vám niekde stratí, alebo odrazí naspäť. Pôsobí teda ako vynikajúci frekvenčný filter. Zároveň vám umožňuje merať vzdialenosť B. A vidíte, že vzdialenosť B vstupuje do formulky pre transmisiu. Keď posuniete B o zlomok vlnovej dĺžky, dostanete sa niekam úplne inam v transmisii. Dostanete sa od jednotky k hodnote 10 na minus 7. Takže veľmi jemné šolichanie z B vám umožňuje zistiť, akú má vlastne hodnotu. Dobre, Fabry-Perotov interferometer bol zaujímavý hlavne kvôli tomuto javu. A chcel som na ňu upozorniť, aby ste si uvedomili, že neuveriteľnú silu interferencie, ktorá vám umožňuje prejsť cez dve prakticky neprekonateľné prekážky bez najmenšieho problému, pokiaľ je ich vzdialenosť dobre skoordinovaná s vlnovou dĺžkou. To je niečo, čo si vo svete bez vlnenia vôbec nevieme predstaviť. Asi najslavnejší experiment, ktorý súvisí s interferenciou, je experiment Michelsona Morleyho. A ten si naozaj zaslúži, aby sme sa mu chvíľku venovali. Michelson Morley. Experiment je vo svojej podstate hrozne jednoduchý. Vždy je jednoduchšie niečo napísať na tabuľu, ako to naozaj realizovať. To ešte v živote zbadáte. Hovorili sme, že v interferenciu vidíte najlepšie tak, že svetlo prichádza vychádzajúce z nejakého zdroja,
rozdelíte na dva lúče, tým lúčom necháte prejsť rozličnú dráhu a potom ich zase niekde spojíte. Takže Michelson a Morley to urobili tak, že lúč, ktorý vychádzal zo zdroja s nejakou vlnovou dĺžkou lambda, im dopadol na polopriepustnú plátničku. Polopriepustná znamená to, že prepustí polovičku žiarenia jedným smerom a polovičku druhým. Čiže polovička sa vám odrazila, 50%, polovička prešla, aby som to správne nakreslil, na druhú stranu a pokračovala ďalej. A teraz im obom týmto lúčom dám do cesty zrkadlo. Tak, že jedno prejde vzdialenosť L1, druhé prejde vzdialenosť L2. Čo sa stane? Lúč príde, odrazí sa, vráti sa naspäť. Tu sa zase z neho polovička odrazí ku zdroju. Polovička prejde na druhú stranu a prechádza smerom nadol. To isté zažije aj lúč druhý. Odrazí sa, príde sem, nejaká časť z neho sa odrazí a nejaká časť prejde a pokračuje ku zdroju. Získal som teda dva lúče, ktoré idú rovnakým smerom, pochádzajú z rovnakého zdroja, majú rovnakú vlnovú dĺžku, majú, môžeme podať, aj rovnakú amplitúdu, pretože vždy sa odrážal úplne rovnaký pomer energie sa odrazil na každom rozhraní. A rozdiel ich fáz závisí od toho, aký je rozdiel L1 minus L2. Na rozdiel od tenkých vrstiev, kde sme museli brať do úvahy indexu lomu a iný vlnový vektor a podobne, všetko prebieha vo vzduchu, všade je rovnaký index lomu. To znamená, že jediná vec, ktorá nás bude zaujímať, je nejaký takýto fázový rozdiel 2pi L1 minus L2 lomeno lambda. No a tuto dole dáme objektív a sledujeme, čo vidíme. Či nám tie vlny prišli vo fáze, v protifáze alebo ako. Technicky samozrejme je treba povedať aj to, že tento ani nie v tomto tak ako som to nakreslil, je to možno aj OK. Niekde sa dáva sem ešte druhá platnička, aby kompenzovala nejaký dráhový rozdiel prejdený v polopriepustnej vrstve, ale teraz sa mi zdá, že to vlastne ani nie je treba. Dobre, takže čo ja môžem urobiť? Dostanem tu dole nejaký interferenčný obraz, zložený zo svetlých a tmavých prúžkov. Ten obraz nebude úplne konštantný preto, lebo lúč má svoju konečnú hrúbku a dopadá na rozličné miesta a jednotlivé lúče, jednotlivé zložky lúča sa teda stretávajú s trochu inými zložkami toho druhého lúča. No ale to, čo môžem urobiť je, a čo robí Michelsonov interferometer zaujímavým, je to, že keď mením vzdialenosť niektorého zrkadla, tak sa mi tie prúžky budú posúvať. To znamená, že ja som získal veľmi jemné zariadenie, ktoré mi vie merať vzdialenosť, respektíve rozdiel L1 minus L2, opäť v jednotkách vlnových dĺžok. Michelson urobil celú sériu krásnych interferometrov, pri ktorých L1 a L2 mali dĺžky desiatok metrov. Za svoje úžasné experimenty dostal svojho času Nobelovú cenu.
Pre nás je Michelsonov a Morleyho experiment zajímavý, ale aj z iného hľadiska. Ako som už povedal kedysi dávno, teda v časoch, keď Michelson svoje experimenty staval, to sú roky 1890-1900 zhruba, v tom 10 ročí, ľudia ešte verili, že existuje éter. Éter bolo médium, ktoré vyplňalo úplne celý vesmír, taký, ako ho vtedy ľudia chápali, a do toho média boli vložené slnko, zem, mesiac, všetky nebeské telesa a podobne. Éter bolo to, čo sprostredkovalo šírenie elektromagnetických vln, tak ako vzduch sprostredkováva šírenie zvuku v našich pozemských podmienkach. No a Michelson s Morleym teraz prišli na geniálnu myšlienku, ako ukážu, že éter skutočne existuje. Tá myšlienka bola založená na tom, že slnko, že Zem obieha okolo Slnka a v každom okamihu má, ak je toto Zem, v každom okamihu má rýchlosť asi 30 km za sekundu. Čo je dosť veľa. Nie je úplne jednoduché nájsť na Zemi objekty, ktoré by mohli so Zemou súťažiť v rýchlosti. Ako sa k tej rýchlosti dostanete? No veľmi jednoducho. Ak viete, že vzdialenosť Slnko Zem je 150 miliónov kilometrov. Kilometrov a že Slnko tú dráhu obehne za jeden rok, tak dáte do pomeru, rýchlosť dostanete ako 2πr lomeno 1 rok a prevediete to do kilometrov za sekundy. No, Michelson s Morleym teraz prišli s takouto myšlienkou. Postavíme interferometer, v ktorom bude L úplne rovnaké. Čiže by som v podstate nemal vidieť žiaden fázový rozdiel. Uvidím nejaké prúžky, ako som povedal, vďaka nejakým nerovnostiam na zrkadle alebo vďaka šírke toho lúča. Ale fázový rozdiel medzi jednotlivými lúčmi vygenerujem tak, že celý experiment postavím na stôl, tak, aby sa Zem pohybovala v tomto smere. Toto je rýchlosť Zeme, tých 30 km za sekundu. Potom, keď ten experiment prebieha, tak síce sú vzdialenosti ramien rovnaké, ale napriek tomu bude čas, ktorý potrebujú lúče na realizáciu tejto dráhy rôzny, pretože celý systém sa pohybuje v éteri. Ten model je veľmi jednoduchý. Nájdete ho napríklad v knižke Beisera a je založený na elementárnej mechanickej úvahe. Predstavte si rieku, ktorá tečie rýchlosťou V. A máte dva člnky na brehu, člnok A a člnok B, a dvoch pretekárov, a teraz idete urobiť experiment. Jeden z nich bude plávať na druhý breh a vráti sa naspäť. Rieka má šírku L. A druhý pôjde vzdialenosť L po prúde a vráti sa naspäť. Otázka je, ktorý z nich príde skôr. Úloha je pre vás jednoduchá, pretože keď zoberieme napríklad toho B, ktorý ide
po prúde a potom najprv s prúdom dole a potom po prúde nahor, tak viete, že potrebuje čas T, označím ho B, taký, že prejde dráhu L rýchlosťou V plus V. Toto je rýchlosť člna. A naspäť ide už menšou rýchlosťou, lebo prekonáva rýchlosť rieky V minus V. Takže T, čas, ktorý potrebuje Bčko, je, keď to dám na spoločného menovateľa, V na druhu minus V na druhu, 2VL. Pretekár A má trošku problém, pretože na to, aby prišiel presne na náprotivný breh, musí čln orientovať proti prúdu. V oboch prípadoch. Aj keď je tam, aj keď ide späť. To znamená, že jeho čln má rýchlosť V, ale to je len prepona trojuholníka. Ak tu je V, tak jeho skutočná rýchlosť, ktorou sa pohybuje od jedného brehu na druhý, je samozrejme druhá odmocnina V na druhu minus V na druhu. Z Pythagorovej vety. Toto je VA, toto je V, toto je veľké V. No a touto rýchlosťou napreduje na druhý breh a vráti sa naspäť. To znamená, že potrebuje čas TA rovný 2x L lomeno odmocnina z V na druhu minus V na druhu. Je vašou úlohou zistiť, ktorý čas je väčší alebo menší. V tomto okamihu vám to na prvý pohľad neviem povedať. Ale na prvý aj na druhý pohľad vidím, že TA je rôzne od TB. Inými slovami, v Michelsonovom experimente nastane interferencia, vzniknú nejaké interferenčné prúžky, definované tým, že obe vlny oba lúče síce prekonávajú tú istú dráhu, ale získavajú fázový rozdiel omega krát TA minus TB. Alebo T1 minus T2, kde teda sa už nepohybuje čln, ale pohybuje sa svetlo, takže by som nahradil veľké V rýchlosťou svetla. No a teraz Michelson s Morlin vymysleli OK, toto mi zatiaľ ešte nič nehovorí, ale ako mám ten experiment postavený na stole, tak ja ho otočím o 90 stupňov. Ja tabuľu neotočím o 90 stupňov, ale to, čo môžem urobiť, je povedať, že experiment som nastavil tak, aby teraz bola rýchlosť Zeme vo vertikálnom smere. Čo sa stane? Tie jednotlivé ramena si vymenia úlohu. A teda fázový rozdiel medzi jednotlivými lúčmi sa zmení. A to by malo znamenať, že sa mi interferenčné prúžky posunú. V knižke Artura Beisera Moderná fyzika nájdete aj výpočet, o koľko sa posunú a ako tento posun závisí od dĺžky ramien, od vlnovej dĺžky, od rýchlosti Zeme a podobne. Michelson a Morley na základe takéhoto elementárneho experimentu a takéto elementárnej predstavy šírenia svetla v éteri prišli k záveru, že oni sú schopní ten éter naozaj identifikovať. Zoberiem experiment,
nameriam nejaký interferenčný obraz, otočím experiment, dostanem iný interferenčný obraz, hurá, videl som éter. Vidíte, aké úžasnú silu majú interferenčné experimenty. Interferenčné experimenty majú ešte väčšiu silu. Michelson s Morley nenamerali nič. Nech točili interferometrom koľko chceli, interferenčné prúžky, ktoré raz namerali, tam už vždy zostali. Nič sa nedialo. Urobili nový interferometer, zasa nič. Ešte novší interferometer, furt nič. Michelsonov Morleyho experiment sa stal v histórii fyziky najznamejším experimentom s negatívnym výsledkom. Jeho vysvetlenie dodal Albert Einstein v špeciálnej teórii relativity postulátom, že rýchlosť svetla nezávisí od toho, je univerzálnou konštantou a nezávisí od toho, v akej súradnicovej sústave, akou rýchlo sa pohybuje súradnicová sústava, v ktorej túto rýchlosť meria. Inými slovami, na rozdiel od rieky a člnov, keby miesto člnov poslali cez vodu slnečný lúč hore, dole, tak rýchlosť lúča v jednom smere aj rýchlosť lúča v druhom smere bola stále c. Nejako by nezávisla od toho, že tam tečie nejaká rieka. Michelson Morley teda vlastne experimentom dali cestu k poznaniu nielen, že éter neexistuje, ale aj k poznaniu, že rýchlosť svetla C je natoľko univerzálna a natoľko konštantná, že nech ju meriate v akejkoľvek súradnicovej sústave, stále to bude len C. Ako školomecké príklady hovoria o tom, že OK, pustíte svetlo z jednej strany, pustíte svetlo z druhej strany, tu sa hýbe rýchlosťou C, tu sa hýbe rýchlosťou C, aká je ich relatívna rýchlosť, správna odpoveď je C. Okamžite viete povedať niekoľko kontrapríkladov, ktoré sa bežne používajú. Každý vie, že keď ide autom, ktoré má nejakú rýchlosť V, a vyhodíte von loptičku rýchlosťou V, buď na jednu alebo na druhú stranu, tak rýchlosť tej loptičky bude voči pozorovateľovi vonku alebo V plus V, alebo V minus V. Keď zasvietite baterkou, tak vonkajší pozorovateľ bude stále vidieť rýchlosť C, nezávisle od toho, ako rýchle vám to auto pôjde. Asi ste už mali základné formulky o skladaní rýchlosti v špeciálnej teórii relativity, takže vás takéto veci nejako neprekvapia. Pre mňa je dôležité spomenúť Michelsonov experiment aj preto, že preberáme optiku a môžeme si teda povedať niečo o tom, ako význam rýchlosti svetla vo fyzike narastal. To, že existuje svetlo, vedeli ľudia dávno. To, že sa pohybuje konečnou rýchlosťou, vedeli a odmerali už pred stáročiami. Budeme si kresliť na niektorej prednáške Römerov experiment, ktorým zmeral rýchlosť šírenia svetla medzi Zemou a Jupiterovými mesiačikmi. Takže skratka získala sa nejaká hodnota C. Teda sa chápala, že je to OK, je to rýchlosť, ktorou sa pohybuje akýsi objekt nazývaný teleso.
Koniec koncov existuje rýchlosť padajúceho stromu, existuje rýchlosť párnika, prečo by aj nemohla existovať rýchlosť svetla. Potom, v druhej fáze, v 19. storočí, keď Maxwell napísal Maxwellové rovnice, sa ukázalo, že rýchlosť svetla má niečo dočinenia s epsilon nula, s permitivitou vákua a permeabilitou vákua. A že teda vstupuje ako jeden z kľúčových parametrov do teórie elektromagnetického poľa a do teórie elektromagnetizmu, kde ani nemusí existovať žiadne svetlo, existuje len pole. Nemusí byť ausgerechné svetlo. A ukázalo sa, že rýchlosť svetla je v podstate oveľa dôležitejší parameter, než sa predtým myslelo. Nie je to len rýchlosť nejakého objektu, je to univerzálna fyzikálna konštanta, ktorá vstupuje do teórie elektromagnetického poľa. No a potom prišiel Michelson Morley, ukázali, že neexistuje žiaden éter, ukázali, že nech robia svoj experiment akokoľvek dobre chcú, aj tak nič nedostanú. A prišla Einsteinova špeciálna teória relativity, z ktorej rýchlosť svetla vyšla ako univerzálna konštanta, naprosto nezávislá od magnetizmu a od elektriny, vyšla ako konštanta de facto rozhodujúca alebo vstupujúca do najvšeobecnejších fyzikálnych teórií, totiž ako maximálna možná rýchlosť, ktorou sa môže niečo vo vesmíre pohybovať a ktorou je možné prenášať energiu a prenášať informáciu. A ukázalo sa, že tá rýchlosť je natoľko univerzálna, že v podstate vo všetkých sústavách, ktoré sa pohybujú konštantnými rýchlosťami, človek nameria to isté. Myslím, že to je pekná životná kariéra od obyčajnej konštanty, akých sú tisíce, ku konštante, ktorá je prakticky jednou z najuniverzálnejších konštant fyzikálnej teórie. A to všetko prišlo len a len vďaka interferenčným experimentom. Pre úplnosť by som ešte dodal, dodal zmienku o ďalšom interferenčnom experimente, ktorý prebehol celkom nedávno a ten ste už mohli aj zaregistrovať, a to bolo LIGO. Spomeniem ho len krátko, pretože sa o ňom na tejto úrovni veľa povedať nedá. LIGO je interferenčný experiment postavený v Spojených štátoch v dvoch verziách. Jedna, myslím, v Louisiane, druhá v štáte Washington. A je to v podstate Michelsonov experiment, pri ktorom je dĺžka ramien niekoľko kilometrov. Svetlo sa pohybuje vo vákuovej trubici a aby sa dĺžka predĺžila, tak je to niekoľko dokonalých zrkadiel, ktorými sa dosiahnu dĺžky ramien a rádové asi 1000 kilometrov. Experiment je postavený s cieľom dokázať existenciu gravitačných vln. Gravitačné vlny vznikajú niekde vo vesmíre, šíria sa rýchlosť svetla, lebo inou sa nemôžu. No mohli by sa, ale toto je maximálna, aká im je dovolená a naozaj sa ňou šíria. Šíria sa priestorom a interagujú s hmotou tak slabo, že ich v podstate tu doma nedetekujeme. Preto bol postavený detektor LIGO s ideou, že pokiaľ gravitačné vlny prídu od niekiaľ z vesmíru, tak ich účinkom, keďže pôsobia sprostredkovajú gravitačnú interakciu, bude, že sa niektoré z týchto ramien, poďme toto, skráti. O niečo skráti.
a že teda interferenčný experiment, ktorý permanentne na ligu beží, zrazu zbadá na nejakých, vulgarizujem, na interferenčných prúžkoch, že okolo prešli gravitačné vlny. Experiment bol spojaznený a ako viete, myslím, pred 3 rokmi skutočne dokázal existenciu gravitačných vln. Dokázal ju raz, druhýkrát, asi 12-krát. Vždy sa podarilo vo vesmíre identifikovať udalosť, ktorá vďaka ktorej tie gravitačné vlny prišli, napríklad kolaps dvoch čiernych dier alebo podobne. V podstate teda interferencia elektromagnetického žiarenia umožnila jeden z najdôležitejších objavov možno posledného storočia vo fyzike. Prečo o nej hovorím trochu zdráhavo, je to, že delta L, čiže zmena vzdialenosti týchto dvoch ramien, bola na úrovni, ak sa nemýlim, okolo 10 na minus 17 metra, čo sú zlomky rozmeru protónu. Ja osobne si neviem predstaviť, ako ju mohli detekovať a ako si mohli byť istí, že taká zmena nastala priamo príchodom gravitačných vln, ale uznávam, že to je moja chyba. Oni to asi vedeli lepšie a naozaj dokázali aj pri takýchto slabých signáloch, ktoré prišli, pri takéto slabej odozve prístroja na vonkajšie gravitačné pole, dokázali jednoznačne ukázať, že tie gravitačné vlny prišli a s tým prístrojom interagovali. Dobre. Tým by sme mohli skončiť interferenciu, keby to nebola jedna nepríjemnosť. A tou sa musíme zaoberať. A tou nepríjemnosťou je koherencia svetla. Čo máme na mysli pod koherenciou? Keď si nakreslíme opäť zjednodušený Youngov experiment, tak sme do neho umiestnili nejaký zdroj, ktorý dlhodobo vytrvalo emitoval rovinné vlny alebo monochromatické vlny s vlnovou dĺžkou lambda, respektíve s frekvenciou omega. Robil to stále, neustále. To znamená, že keď ste prišli teraz a prišli ste o minútu, prišli ste o 2 minúty, furt z toho zdroja odchádzala taká istá vlna. Veď mohli sme si tú vlnu predstaviť asi takto. V danom čase, keď toto je priestorová koordináta, tá vlna vyzerala takto. Furt to bolo to isté. Rovnako, keby sme sa postavili na nejaké miesto a sledovali, ako tá aká vlna prechádza okolo nás, čiže ako sa mení s časom, tak by sme pozorovali to isté. Takýto istý priebeh. Sedeli by sme, nudilo by nás to, po minúte, po dvoch, po troch, furt by chodilo len takéto isté. To je to, čo sme volali ideálna rovina vlna. Bohužiaľ, niečo takého v prírode neexistuje. Svetlo musí niekde vzniknúť a proces toho vzniku je v istom zmysle náročný. Je natoľko náročný, že nám pohľad na takúto krásnu, ideálnu rovinu vlnu definitívne kází. Čím?
Štandardnými zdrojmi svetla, okrem žiaroviek, tým sa môžeme venovať niekedy inokedy, sú napríklad atómy. Zoberete ortuťovú výbojku napríklad, ktorá pozostáva z toho, že máte v sklenenej banke atómy ortute, ortuťové páry. Elektrickým výbojom alebo zohriatím alebo niečím im dáte dostatočnú rýchlosť tým atómom. Atómy na seba narazia, prežijú nepružnú zrážku, časť svojej kinetickej energie, ktorú získali z vonkajších zdrojov, premenia na to, že sa excitujú z jedného energetického stavu do druhého. To ešte neviete, ale každý už počul, že atom má nejaké energetické hladiny izolované. No a to, čo sa stane, keď sa dva atomy nepružne zrazia, je, že niektorý elektrón je vykopnutý do vyššieho energetického stavu, v ktorom ale dlho nevydrží, chce sa vrátiť naspäť a energiu, ktorú takto uvoľnil, uvoľní, vyžiari von ako elektromagnetické žiarenie. Toto je v podstate štandardný mechanizmus, ako sa ľudia vedia k svetlu alebo k elektromagnetickým vlnám dostať. To, čo je na tomto procese nepríjemné, je to, že samozrejme trvá konečný čas. Atom bol na začiatku neexcitovaný, potom sa excitoval a po nejakom čase sa energie zbavil. Tento jeho stav teda nie je úplne stacionárnym stavom, by sme povedali, a nejakú dobu mu trvalo, kým tú energiu vyhodil dole. Inými slovami, z atómu ortute v takejto ortuťovej výbojke unikla nejaká časť energie ako elektromagnetické žiarenie. Ale keby sme si predstavili ten proces v čase, prebiehajúci v čase, tak vidíme, že v nejakom čase ešte sa nedialo nič. Potom začalo žiarenie unikať a na konci prestalo, lebo už všetko uniklo. Atom ortuti sa dostal do pôvodného stavu, už nemal dôvod niečo vyžarovať. Toto je štandardný proces, akým si v klasickej fyzike predstavíme vznik žiarenia. V kvantovej fyzike by sme povedali, že elektron prešiel z jedného kvantového stavu do druhého a vyžiaril fotón. Ale z hľadiska našej interpretácie je momentálne tento klasický pohľad postačujúci a povedal by som trošku názornejší. Prečo je názornejší? Ukazuje, že celý biznis prebehol v nejakom čase tau. A ten čas tau je porovnateľný, ja neviem, s mikrosekundami. 10 na minus 7 sekundy, povedzme. To znamená, že to, čo vidíte, keď vám z ortuťovej výbojky uteká svetlo, tak to nie je monochromatická vlna, ako si môžete predstaviť na tom pravom obrázku, ale to ide jeden chuchvalček, druhý chuchvalček, tretí chuchvalček, štvrtý chuchvalček. A je ich takýchto veľa. Každý z nich trvá nejaký čas a v istom zmysle, každý trvá nejaký čas. A v istom zmysle vlastne o sebe nevedia. Vy neviete, v ktorom okamihu, ktorý atom začal vyžarovať. A to je zlé. Takže keď si predstavíte teraz takéhoto pozorovateľa, tak on síce pozoruje vlnu v čase, ale tá vlna niekedy začala a niekedy skončila. To už je oveľa zaujímavejší
zajímavejší príbeh, pretože chvíľku vidí, že niečo ide, potom nejde. Chvíľku vidí, že niečo ide, potom nejde. No a v období, kedy niečo ide, to je zhruba ten čas stavu, za ktorý bol takýto balík energie vyžiarený. V tom čase vidí periodický pohyb, ktorý mu pripomína rovinnú vlnu. Nemôže to byť úplne normálna rovinná vlna typu N minus I omega T, pretože to je vlna, ktorá nemá začiatok a koniec. Tým, že vnesiete do hry dobu života alebo čas vzniku a čas skončenia nejakého deja, vnesiete do hry rôznosť frekvencií. Obecne platí, že to, čo tu vidíte, nie je rovinná vlna, ale superpozícia mnohých rovinných vln, ktoré sa líšia frekvenciami. A že ten rozdiel frekvencií je približne úmerný 1/tau. Keby vám zdroj žiaril ustavične ako nejaký periodický stroj, mohli by ste dúfať, že dostanete monochromatickú vlnu. Delta T by bolo hrozne malé. Teraz to ale tak nie je. Viac sa o veci dozvieme, keď budeme preberať zdroje svetla o niekoľko týždňov. Teraz v podstate bereme len informáciu, že svetlo, s ktorým prichádzame do styku, nie je rovinná vlna. Pozostáva buď z takýchto nejakých balíkov, alebo je tá rovinná vlna nejakým spôsobom narušená. Narušenie si môžete predstaviť, ak by sme sledovali knižku Petra Malého, v jednoduchom modeli. Vynecháme teraz fyzikálne záležitosti ako fyzikálnu realizáciu. Predstavíme si, že by zdroj svetla vyžaroval stále. To robí v princípe aj ortuťová výbojka, akurát, že vždy žiari nejaký iný atom. Ale miesto toho, aby vyrábala pravidelnú sinusoidu typu N minus I omega T, tak občas zakašle. Ide a potom sa zase snaží, potom zase spraví nejakú poruchu a zase ide a tak. Z času na čas teda nastávajú časové okamihy, toto je časová os, nastávajú časové okamihy, kedy vlna ako keby zabudla, že ona je vlastne monochromatická a zmenila si prudko fázu. Poďme tu, odtiaľto sem. Tu odtiaľ to sem. Inými slovami, nemôžeme ju opísať ako N minus I omega T, ale musíme pridať ešte nejakú funkciu fázy, ktorá môže byť, povedzme, dlhodobo konštantná, ale z času na čas zmení o nejakú hodnotu. Tu, to zodpovedá týmto jednotlivým časom. Prečo nám to vadí? Bavili sme sa na začiatku pri Youngovom experimente o tom, že zdroj vyžiari dva lúče, ktoré sa tu stretnú a majú presne tú istú frekvenciu a fázový rozdiel medzi nimi závisí len od toho, aký je rozdiel dráh medzi nimi. A potom môžete robiť interferenčný experiment. Ak vám ale zdroj z času na čas zakašle, tak je zlé. Prečo? Spomeňme si na to, ako sme sa k interferencii dostali. Bavili sme sa o tom, že tento prvý lúč musí prejsť väčšiu dráhu a preto sa stretne s lúčom, ktorý išiel po tej kratšej dráhe.
ktorý ale musel byť vyžiarený skôr. Bol tam nejaký časový interval delta T a potom vznikol fázový rozdiel omega T, ktorý sme identifikovali ako L2 minus L1 lomeno lambda krát 2 pi. Opakujem to, čo sme rozprávali na začiatku prednášky o interferencii. Delta phi. A všetko bolo fajn. Čo si ale počneme, keby sme si podali OK, takže ten druhý lúč vznikol povedzme v takomto časovom okamihu a išiel. A prvý vznikol v takomto. A fázový rozdiel už nie je omega krát delta T, pretože niekde medzi vyžiarením prvého a druhého nastala náhodná, brutálna zmena fázy. Čiže musíme zobrať do úvahy takýto skok, o ktorom nevieme de facto nič. A preto je takýto interferenčný obraz na nič. Jedinou výhovorkou, ktorú môžeme mať, je, že si povieme, že je L2 minus L1 natoľko malé, aby interval delta T garantoval s 99% pravdepodobnosťou alebo s nejakou, že medzi vyžiareniami tých dvoch lúčov k žiadnej poruche nedošlo. Inými slovami, ak máme zdroj, ktorý v úvodzovkách kašle veľmi často, tak musíte zobrať L2 minus L1 hrozne maličké, pretože L2 minus L1 je C krát delta T a v tomto časovom intervale nesmie dojsť k žiadnej poruche na zdroji. Táto podmienka strašným spôsobom redukuje aplikabilitu interferenčných experimentov. Pretože ak viete, že keby ste mi povedali, že delta T je približne rovné 10 na minus 7 sekundy, tak by to C, tak by L2 minus L1 nám vyšlo rádovo 3 metre. To by ešte nebolo také strašne zlé. Ale do hry pri štandardných zdrojoch svetla, ako je napríklad ortuťová výbojka, vstupuje ešte množstvo iných javov, ako je Dopplerov jav, vzájomné zrážky molekúl a podobne. Takže v princípe táto vzdialenosť C krát delta T, ktorá o veci môže rozhodnúť, je podstatne menšia. Takže aby sme rozprávali konkrétne, zavedieme nejaké fyzikálne veličiny. Jedno z nich bude koherenčný čas. Tau C, ktorý mi hovorí o tom, ako často v tom zdroji môžeme očakávať nejakú poruchu. Potom samozrejme existuje koherenčná dĺžka LC, ktorá je C krát tau C. Každému zdroju, ktorý môžeme kúpiť alebo si zostrojiť, každý zdroj môžeme charakterizovať takouto typickou tau C alebo takouto typickou koherenčnou dĺžkou LC. Napíšem teraz niekoľko koherenčných dĺžok, ktoré poznáme pri jednotlivých zdrojoch. Slnečné svetlo. Osemsto nanometrov.
Čiže 8 krát 10 na minus 7 metra. Sodíková lampa, ktorá sa bežne používa, 600 mikrometrov, čiže asi 10 na minus 4 metra. Ortuťová výbojka, 1 cm. No a potom príde 20. storočie s lasermi, helium neonový laser, povedzme 300 metrov. Predstavte si teraz, keď sa vrátim na chvíľku naspäť k Michelsonovmu Morleyho experimentu. Ste v 19. storočí, máte kvalitnú ortuťové výbojky, povedzme, s LC rovným, s koľačnou dĺžkou rovno približne 1 cm. Použijete svetlo zo zdroja, rozbiehajú sa vám dva lúče, stretnú sa, meriate interferenciu. Vzdialenosť oboch ramien L1, L2. Prečo je koherenčná dĺžka taká dôležitá? Keby ste si predstavili tú vlnu, že ide ako vláčik zložený zo 100 vagónov, a potom zase chvíľku nič a potom zase nejaká ďalšia. Na tejto vzdialenosti ju môžete považovať za monochromatickú vlnu s nejakou vlnovou dĺžkou lambda. Len na tejto vzdialenosti je vlastne použiteľná pre interferenčné experimenty. No a teraz, keď taká vlna príde sem, nejaká časť, ona sa rozbehne na dve strany. A teraz, keby úplne naraz zase dobehla, tak sa spojí a môže ísť. Ale ak predlžíte L2, rameno L2 o niečo, tak sa vám omešká a tá druhá ju predbehne. A samozrejme vám nemôžu interferovať, lebo sa už nikdy viac neuvidia. Na to, aby sa uvideli, musí byť ten rozdiel dráh 2x L2 minus L1, v absolútnej hodnote podstatne menší ako LC. Na to, a keď sa rozdelíte a idete rovnakou rýchlosťou sa dvoma smermi, tak sa stretnete len vtedy, keď idete rovnakú dráhu. Pretože my sme de facto bodový objekt. Keby sme boli 10-metrové hady, tak sa nám naše dráhy môžu o niečo líšiť, pretože vám stačí mať hlavu, môže sa hlavou doplaziť do toho miesta vtedy, keď ten druhý tam má už len chvost. Čiže môže vás o kúsok predbehnúť, ale nie o veľa, iba o dĺžku toho hada. No a takisto vlna, ktorá je koherentná len na vzdialenosti LC, sa môže rozdeliť, ale opäť sa stretne ako koherentné vlnenie, ktoré môže spolu interferovať len za takejto podmienky. Ak sem dáme ešte pre istotu aj menšie, dostaneme v podstate, že Michelson a Morley musel robiť svoje experimenty na interferometri, ktorého ramena boli dlhé, ja neviem, 10 metrov alebo aj viac, tak, že sa nesmeli líšiť o viac ako, povedzme, nejaký 1 mm, 1-2 mm. Všimnite si, že samotná absolútna hodnota nehrá rolu. Vy, keď sa rozídete a idete kilometr na jednu stranu a kilometr na druhú stranu, keď ste dvojica a keď sa rovnakou rýchlosťou stretnete, tak pohybujete, tak sa vrátite v rovnakom čase a je úplne jedno, či ste šli kilometr alebo 10 kilometrov. Ale nesmiete, ale ako náhle
k tým 10. kilometrom pridáte 10 metrov, už sa nestretnete naspäť. A kto sa nestretne, nemôže interferovať. To je taký elektromagnetický zákon. Takže toľko potrebujeme vedieť ako základnú vlastnosť o koherencii svetla. Interferencia nám umožňuje koherenciu aj nejakým spôsobom experimentálne merať. Dostanete teda nejaký zdroj, urobíte si jednoduchý interferometer a skúsite zistiť, že aká je miera koherencie toho zdroja. Existujú k tomu formulky, ale k tým sa už nedostaneme, lebo za chvíľočku končíme, takže si ich len pozrite v samotných skriptách. K samotnej koherencii poviem len niekoľko komentárov. To, že slnečné svetlo je takéto brutálne nekoherentné, nás samozrejme nemusí prekvapiť. Svetlo vzniká na povrchu Slnka, ktorý má teplotu asi 6000 kelvinov, kde sa atómy šialene rýchle pohybujú. Ak sú to ešte atómy, ak to už nie sú jóny, jednotlivé náboje. A to, čo k nám prichádza, je energia vyžiarená jednotlivými takýmito atómami, naprosto nekoordinovanými, pohybujúcimi sa veľkými rýchlosťami. Sodíková lampa a ortuťová výbojka sú už zmysluplnejšie zdroje. No a helium-neonový laser, alebo vôbec lézre ako také, majú koherenčnú dĺžku obrovskú preto, pretože dokážu koordinovať jednotlivé atómy tak, aby vyžarovali žiarenie tej istej frekvencie, tej istej polarizácie a tej istej fázy. Dôvod, pre ktorý to robia a ako to robia, nie je klasickou fyzikou pochopiteľný. Musíte niečo vedieť o princípoch kvantovej mechaniky. Takže princíp laseru si necháme na niekedy inokedy. Kapitolu o interferencii zakončíme ešte dvoma príkladmi, ktoré sú tak trochu možno exotické a berte ich len ako informáciu. Prvý príklad hovorí o tom, ako môžete interferenciu využiť na to, aby ste získali rozmer hviezdy. Pokiaľ je hviezda blízko ako naše Slnko, tak je tá úloha pomerne jednoduchá, keď máte veľké Slnko a vy stojíte niekde tu, tak môžete využiť podobnosť trojuholníkov, ako to robil aj Archimedes. Postavím sa sem, pozriem na Slnko a posúvam ceruzku dovtedy, kým nezakryjem celý slnečný kotúč. No a potom z podobnosti trojuholníkov, to je priamka, sorry, viete určiť, že hrúbka ceruzky k tejto vzdialenosti je asi tak polomer Slnka, vzdialenosti Slnka od Zeme. Čiže viem, ak poznám, ako ďaleko Slnko je, viem povedať aj, aké je veľké. Ja ten obrazok radšej zmažem, lebo není veľmi pekný. Čo si ale počať s malilinkou hviezdičkou na oblohe, o ktorej viete povedať, ako je ďaleko, ale neviete, aká je veľká. No a idea, ktorú realizoval Michelson, je asi takáto. Predstavte si, že máte hviezdu nejakého polomeru R a vy ste hrozne ďaleko na Zemi a urobíte si dvojštrbinový experiment,
ktorým chcete merať interferenciu svetla prichádzajúceho z hviezdy. Pokiaľ je hviezda bola bodový zdroj, tak to je presne Youngov experiment, ktorý všetci poznáme. Svetlo prechádza jednou štrbinou niekam, prechádza druhou štrbinou, tu vám interferuje a dostanete nejaký interferenčný obraz. Hviezda je ale veľká a tých zdrojov je veľa. A pokiaľ máte zdroj vysunutý o nejaké S, o nejakú vzdialenosť S, tak to sme sa bavili hneď na začiatku interferencie, keď sme sa učili Youngov experiment, že interferenčný obraz z takéhoto zdroja, ktorý je posunutý asymetricky voči nášmu interferometru, bude vyzerať inak a tiež bude nejakým spôsobom posunutý. Ja ho nakreslím sem vedľa. Takže keď máte strašne veľa zdrojov, dostanete de facto strašne veľa interferenčných obrazov, ktoré sa vám navzájom prelínajú a dostávate iba nejakú metež. Ale našťastie v hre je niečo ako vzdialenosť dvoch štrbín L. A vy môžete požadovať, aby vzdialenosť štrbín L bola taká veľká, alebo taká malá, alebo dobre, taká veľká, že všetky interferenčné obrazy zo všetkých zdrojov sa vám de facto budú prekrývať. Inými slovami, žiaden zdroj nespácha svoje maximum tam, kde má centrálny bod minimum. Potom môžete dostať pekný interferenčný obraz dokonca aj zo Slnka. No a potom zostáva už len niekoľko formuliek z trigonometrie, odhadnúť ako, aká veľká musí byť tá vzdialenosť S a aký je vzťah medzi S a L, medzi týmito dvoma dĺžkami. Okrem týchto dĺžok máme v hre ešte samozrejme vzdialenosť hviezdy od prístroja R. A tá samozrejme predpokladáme, že je oveľa väčšia ako polomer R. No a samozrejme, že je oveľa väčšia ako vzdialenosť našich dvoch štrbín. Nebudem teraz robiť všetky tieto výpočty, pretože ich možno ani nie je treba. Podstatné pre nás je výsledok, ktorý dostanete, že pokiaľ je vzdialenosť štrbín L menšia ako pomer R krát lambda lomeno S, pokiaľ je táto podmienka splnená, tu je, môže byť nejaká dvojka, alebo 0,5, alebo niečo také, to už nie je dôležité. Pokiaľ platí nejaký takýto vzťah medzi vzdialenosťou štrbín, vzdialenosťou hviezdy, lambdy a veľkosťou hviezdy, tak dokážete identifikovať pekný interferenčný obraz z celej hviezdy. Ak toto máme, tak môžeme spraviť jednoduchý experiment. Zoberieme Youngove dve štrbiny, vidíme interferenčný obraz a vzdialujeme ich dovtedy, kým ho nestratíme. Z podmienky L porovnateľné s R lambda lomeno S dokážeme zistiť, aká je typická vzdialenosť jednotlivých zdrojov od seba a tú vzdialenosť identifikujeme s polomerom hviezdy. Také experimenty sa skutočne robili a ukázalo sa napríklad, že ak sú, napríklad keď zoberieme Slnko, tam všetko vieme, priemer Slnka je 1,4 krát 10 na 6 kilometrov, vzdialenosť Slnka od Zeme je asi 150 krát 10 na 6 kilometrov. To znamená, že pomer vzdialenosti k polomeru je asi 100 alebo 200, to už
nehrá až takú rolu. To znamená, že vzdialenosť dvoch štrbín musí byť menšia ako povedzme 100 lambda. Takže keď používame normálne viditeľné svetlo, lebo to zo slnka prichádza najviac, a lambda je približne 10 na minus 7 metra, tak vidíme, že pokiaľ je vzdialenosť L rádové nejaké mikrometre alebo desiatky alebo stovky mikrometrov, to si spočítate ľahko, L musí byť menšie ako zhruba 10 na minus 5 metra, čo sú desiatky mikrometrov, tak dokážete vidieť interferenciu slnečného svetla. Nie je to veľmi jednoduchý experiment, ešte musíte rozmýšľať o veľkosti tých štrbín a tak, ale tak na slnko takéto náročné experimenty robiť nemusíte, pretože viete, jak som podal už tou ceruskou, alebo nejak tak si ten polomer odhadnúť aj sami z podobnosti trojuholníkov. No, ale keď zoberete veľmi vzdialené hviezdy, pri ktorých pomer vzdialenosti hviezdy k ich polomeru nemusí byť 100, ale môže byť 100 tisíc alebo milión, tak v tom prípade vám L vyjde veľké a vy musíte robiť Youngovú interferenciu na štrbinách, ktoré sú od seba vzdialené možno aj desiatky metrov. Netreba rozprávať o tom, že Michelson bol schopný takéto experimenty urobiť. Takže toto je jedna z aplikácií interferencie, ktorá tak trošku demonstruje, že interferencia malilinkého svetla s malilinkou vlnovou dĺžkou, pripomínam asi takouto, vám umožní zmerať veľkosti hviezd, ktoré môžu mať polomer, ja neviem, desiatky miliónov kilometrov. Stačí len rozumieť Youngovmu experimentu. No a stačí, a samozrejme potrebujete byť chytrí, aby ste ten experiment vedeli dobre postaviť. To je teda jedna z aplikácií, ktorú som vám chcel ešte ukázať. Samotné výpočty nájdete v skriptách alebo v knižke Malého. Druhý príklad spomeniem len veľmi stručne. Spomeniem ho hlavne preto, že hologramy poznáte, a to je holografia. Keď človek chce zachovať nejakú svoju, na budúcim generáciám svoj obraz, tak sa v 20. storočí väčšinou postavil pred fotoaparát, pekne sa usmial a niekto ho fotoaparátom zase odfotil. To, čo sa stalo pri fotografovaní, bolo to, že svetlo odrazené od fotografovanej osoby dopadlo na fotografický papier a tam, kde ho dopadlo viac, zostal černejší bod ako tam, kde ho dopadlo menej. Fotografia samotná teda v podstate zachovala alebo uchovala informáciu o amplitúde svetla, ktoré sa od dotyčnej osoby odrazilo. O amplitúde, ale nie o fáze. Výsledok je, že keď kúknete staré fotografie, vidíte, že sú de facto dvojrozmerné. Vidíte starú mamu, starého otca, vnúčikov, tety, strýkov, ale všetko je to ploché. S tým sa nedalo nič robiť, až kým neprišla holografia. Ideou holografie je, že bude zachytávať nielen amplitúdu vlny odrazenej od dotyčnej osoby, ale zachová aj fázu. Amplitúda plus fáza odrazenej vlny. Jedna z realizácií môže vyzerať asi takto, teraz ju odkreslím z knižky Malého, tam si ju môžete pozrieť lepšie.
Vy máte predmet. Ktorý si chcete zachovať. Zvonku ten predmet osvetlíte zdrojom koherentného svetla, s ktorým ale spravíte na začiatku jednu vec. Sem dáte polopriepustné zrkadlo, ktoré vám polovičku svetla prepustí a polovičku odrazí. Tú odrazenú časť potom vediete pomocou zrkadiel. A tá časť, ktorá prešla, príde, odrazí sa od fotografovanej osoby, odchádza a tu niekde interferuje s prechádzajúcou časťou. No a taká interferovaná prechádza platničkou, ktorá zachováva samozrejme už len amplitúdu interferovanej vlny, ale tá amplitúda závisí od toho, aký je fázový rozdiel medzi jednotlivými vlnami. Odrazenej od človeka a odrazenej od zrkadla. Platnička môže mať aj konečnú hrúbku, môže byť v podstate aj dostatočne tenká. Vznikne v nej teda štruktúra, ktorá nezodpovedá presne obrazu ako fotografia, ale množstvu čiernych, sivých, viac čiernych, menej čiernych bodov, ktoré vznikli dopadom interferovanej vlny. A tudíž celý ten obraz zachováva v sebe informáciu, akú fázu mala vlna odrazená od obrazu. No a potom, keď takú platničku zoberiete a osvietite, niekde sa vám vytvorí obraz a ten obraz je trojrozmerný, pretože nesie v sebe aj informáciu o fáze. Jedna vec, ktorá ešte odlišuje fotografiu od holografie alebo od hologramu, je taká. Keď sa odfotografujú dve osoby a jedného dňa sa pohádajú, tak môžu zobrať nožničky, rozstrihnú fotografiu, každý si zoberie tú svoju časť a na toho druhého už nemusí mysleť. Keď si dve osoby urobia hologram, tak majú smolu. Keď hologram rozlomíte na dve časti, každá z tých častí nesie informáciu o celom obraze a každá z nich vám ho zobrazí celý. No, v holograme sú títo dvaja spojení na veky. Toto som len čítal, neskúšam to a neskúšajte to ani vy. Máme tu síce nejaké hologramy, ale mohli by sa ich samozrejme rozbiť a overiť túto hypotézu, ale nerobte to. V istom zmysle je to zrozumiteľné, pretože v každom bode je informácia o interferencii lúčov odrazených z ľubovoľnej časti obrazu a zároveň ľubovoľný bod obrazu vysiela odrazené vlny do všetkých častí hologramu. Takže všetko je všade odložené. Dobre, týmto zakončíme interferenciu ako jednu z najdlhších častí optiky, ale myslím, že aj jednu z najkrajších. Ukázali sme, že interferencia prináša so sebou množstvo zaujímavých fyzikálnych javov, na ktoré sme neboli zvyknutí pri mechanike. No a porozumenie interferencie nám umožňuje experimentálne merať napríklad vzdialenosti, ktoré sú podstatne menšie ako sme my, ale zároveň ako bol ukázané v tomto predposlednom príklade, zároveň umožňuje aj merať vzdialenosti, ktoré sú podstatne väčšie. Interferencia tak trochu preto vysvetľuje, prečo sú optické experimenty vo fyzike aj v technike také časté.